Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno vám prajem zo štúdia Juh, 7. decembra roku 2023 a spoločne začneme ďalšie dopoludne na Infovojne. Samozrejme, agentúrkami nech sme informovaní, čo nás dnes čaká. Už v tejto chvíli by mali naši zamestnanci pracovať, totiž to pokračuje schôdza parlamentu. O 18. hodine sa zídu opozičníci proti zrušeniu špeciálnej prokuratúry. Zvolaný je protest pred úrad vlády. No a začína sa aj summit Európska únia Čína v Pekingu. Začneme na domácom piesočku. Robert Fico očaká, že o rozpočte by mohla vláda rozhodovať na budúci týždeň v utorok alebo v stredu. Ak by to bolo v utorok, návrh by riešila na výjazdovom rokovaní v Trenčíne. Premiér potvrdil, že čakajú aj na prognózy ministerstva financií. Fico povedal, že parlament by mal ešte pred rokovaním vlády o rozpočte schváliť návrhy súvisiace s rozpočtom. Od toho bude závisieť, či vláda stihne k rozpočtu zasadnúť už v utorok. Pripustil aj to, že novely môže ešte vetovať prezidentka Vojana Čaputová. Balík zmien kabinet ukázal v pondelok, zahŕňa opatrenia za takmer 2 miliardy eur, vrátane zvyšovania zdravotných odvodov, vyšších daní pre banky či zníženia príspevkov do druhého dôchodkového piliera. Podľa premiéra sa o rozpočte ešte rokuje aj s Európskou komisiou. Vláda zatiaľ povedala len to, že chce oproti tomuto roku znížiť schodok verejných financií o 0,5% HDP. Parlament si odhlasoval, že o viacerých návrhoch zákonov bude rokovať zrýchlene. Sú medzi nimi opatrenia na konsolidáciu verejných financií, sociálna dávka a mimoriadny bonus na vyššie splátky hypoték aj zavedenie minimálnej 15% dane pre firmy. Vláda sa rozhodla pre plošné dotovanie cien energií bez ohľadu na spotrebu alebo výšku príjmu domácností. Štátny rozpočet to bude stáť asi 1 250 miliónov eur a koalícia ich zoberie ľuďom prostredníctvom vyšších daní a odvodov aj z peňazí, ktoré posielajú do druhého dôchodkového piliera. Za staronového predsedu energetického regulačného úradu navrhla ministerka Saková Jozefa Holienčíka. O návrhu mala rokovať ešte vláda, no a nakoniec ho aj vymenovali. Holienčík viedol úrad za vlád Smeru a vo funkcii skončil po kauze so zoznamom znalcov. Pondelok vláda odvolala z funkcie Andreja Jurisa, ktorý sa na čelo úradu pre reguláciu sieťových odvetví dostal za pôsobenia Richarda Sulíka. Ministerstvo zdravotníctva pod vedením Zuzany Dolinkovej rozhoduje o novej nemocnici v Bratislave. Bude skôr v Ružinove ako na Rásochách. Rezort pracuje aj so správou konzultantov Boston Consulting Group, ktorí analyzovali tri možnosti, teda Rásochy, nemocnica na východnej strane Bratislavy a dostavba súkromnej nemocnice Penty na Boroch. Vláda navrhuje, aby Čurilovci prišli spätne o status chránených oznamovateľov. Navrhuje to v novele zákona o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti, pričom policajti by mali prísť o status po jej schválení. Zároveň sa v novele rieši, že policajti už takúto ochranu získať nebudú môcť. Posilňujú aj právomoci generálneho prokurátora. Generálny prokurátor bude preskúmavať o rozhodnutia o poskytnutí ochrany oznamovateľa. Bude mať na to 15 dní. Návrh novely predložil na rokovanie vedúci úradu vlády Juraj Gerda. Predseda súdnej rady Jan Mazák hovorí, že nevie, ako dopadne jeho budúcotýždňové odvolávanie. Nerozmýšľam nad tým veľmi, pretože by sa mi bridilo, aby som niekoho ovplyvňoval, aby hlasoval za mňa, ale nie proti mne, prípadne, že by sa zdržal. Povedal v rozhovore, v ktorom tvrdí, že manažersky nezlyhal. Keď ho odvolajú, vraj sa obráti na ústavný súd. Špeciálna prokuratúra zaniká k 15. januáru budúceho roka. Vyplýva to z novely trestného zákona, ktorú vláda schválila s pripomienkami. Prokurátori špeciálnej prokuratúry by sa mali presunúť pod generálneho prokurátora. Návrh počíta s tým, že budú pridelení na jednotlivé organizačné zložky generálnej prokuratúry. Úrad špeciálnej prokuratúry sa nedá opraviť, preto ho vláda navrhuje zrušiť, vyhlásil Robert Fico. O Danielovi Lipšicovi hovoril ako o zle. Úrad podľa neho prispieval k porušovaniu ľudských práv, čoho dôkazom má byť 30 nálezov ústavného súdu. Hrozba ďalšieho porušovania ľudských práv je aj dôvodom, prečo vláda tento návrh predkladá v skrátenom legislatívnom konaní. No ozvala sa k tomu aj Zuzka, však Lipšic je chránenec, kamarád, ne? Prezidentka Vojana Čaputová, tak ju šokovalo, si predstavte, ako narýchlo Ficová vláda presadzuje zrušenie špeciálnej prokuratúry. Potom, ako sa oboznámi s rozsiahlou novelou trestného zákona, cez ktorú to vláda pretláča, oznámi ďalší postup. Spomenula prezidentské veto, ale aj podanie na ústavný súd. Musím povedať, že spôsob a rýchlosť, myslím tým skrátené legislatívne konanie, v ktorom majú byť takéto významné zmeny prijaté, ma šokoval,
povedala prezidentka. Hej, škoda, Zuzana, že ťa nešokovalo, že 3 roky sa tu zákony inak ako v zrýchlenom konaní neprijímali. Však to vlastne ti bolo jedno. Úrad špeciálnej prokuratúry teda končí, pretože sa stal systémovo zaujatý, vysvetlil minister spravodlivosti Boris Susko. Po rokovaní vlády hovoril o tom, že keď je zaujatý vrcholový predstaviteľ inštitúcie, tak sú zaujatí aj jeho podriadení, pretože chcú rozhodovať tak, aby on bol spokojný. No a generálny prokurátor Maroš Žilinka sa k zrušeniu špeciálnej prokuratúry a ďalším zmenám vyjadrí v dohľadnom čase a po preštudovaní vládneho návrhu. Generálna prokuratúra dodala, že Žilinka je aktuálne na pracovnej ceste. Potrebujeme za zvlášť dôležité opätovne zdôrazniť, že prokurátori krajských prokuratúr konajú vysoko kvalifikovane vo všetkých agendách trestných vecí, dodala hovorkyňa prokuratúry Zuzana Drobová v stanovisku s tým, že generálny prokurátor odmieta vyjadrenia niektorých politikov a ďalších, ktorí spochybňujú ich činnosť. No a opozičné strany Progresívne Slovensko, KDH a Sloboda a Solidarita na štvrtok, teda na dnes o 18. hodine zvolali pred úrad vlády protest proti zrušeniu špeciálnej prokuratúry. Odmietame túto deštrukciu právneho štátu, vyhlásil predseda Progresívneho Slovenska Majko Zgurnu Šimečka. Protest spoločne oznámili Šimečka, predseda KDH Milan Majerský a iniciátorka protestného zhromaždenia Mária Lilit Kolíková z SAS, líder hnutia Slovensko, pôvodne Oľano, Igor Matovič. Včera večer pred parlamentom verejnosť vyzval, aby prišla protestovať každý deň o 17. pred Národnú radu. Vláda schválila ďalšie predĺženie kontrol na hraniciach s Maďarskom do 22. januára. Zaviedol ich v októbri predchádzajúci úradnícky kabinet. Následne bol termín ukončenia kontrol opakovane posunutý. Slovensko je pre migrantov tranzitnou krajinou, cez ktorú zvyčajne pokračujú ďalej do západnej Európy. Tento rok zaznamenávame rekordné počty odhalených prípadov nelegálnej migrácie. Podľa ministerstva vnútra bolo v novembri na hraniciach Slovenska s Maďarskom zadržaných už len 34 ľudí, kým v októbri ich bolo 6800. Potrebu ďalšieho predĺžovania hraničných kontrol s Maďarskom ministerstvo vnútra teraz dôvodnilo konfliktom v Izraeli. Podľa neho sú hraničné kontroly dôležitým opatrením v boji proti terorizmu. Dajme si aj domáce liberálne okienko. O tom, že nevieme čítať s porozumením a kriticky myslieť, svedčia aj výsledky volieb, píše Kristýna Herečka Tormová o zlých výsledkoch slovenských žiakov v medzinárodnom meraní PISA. Aj mnoho iných vecí, ktoré sa dejú v našej krajine, je dôkazom toho, že väčšina Slovákov a Sloveniek iste blicovala z dejepisu. Kristýnka, podľa seba súdiš druhých? Asi to tak vyzerá. Nuž, možno väčšina Slovákov a Sloveniek blicovali na dejepise, ale tí, ktorí volili Matoviča, progresívcov či Sasku, tak tí zas majú asi stratu pamäte. Poďme do zahraničia. Žiadatelia o občianstvo v nemeckej spolkovej krajine Sasko-Anhaltsko budú musieť podporovať štát Izrael a jeho právo na existenciu, pretože sa to považuje za štátny záujem. Vyplýva to podľa nemeckých médií z úradných dokumentov. Získanie nemeckého občianstva si vyžaduje záväzok podporovať právo Izraela na existenciu, uvádza sa vo vyhláške. Žiadateľ musí písomne potvrdiť, že uznáva právo Izraela a odsudzuje akékoľvek snahy namierené proti existencii štátu Izrael. Nuž, Nemcom ešte asi nikto nevysvetlil, čo je to tzv. Arabská lesť však. Ruský prezident Putin rokoval s korunným princom Saudskej Arábie Muhammadom bin Salmanom. Zhodli sa, že ďalšie vzájomné stretnutie sa uskutoční v Moskve. Putin v stredu navštívil aj Spojené arabské emiráty a rokoval s ich najvyšším predstaviteľom šejkom Muhammadom bin Zaidom al-Nahyanom. Nuž, len takáto krátka správa o tejto ceste. A pri Putinovi ešte zostaneme. Prezidentské voľby v Rusku budú 17. marca 2024. Hoci Vladimír Putin ešte oficiálne nepotvrdil, že bude kandidovať, očakáva sa, že tak čo skoro urobí. V prípade víťazstva by išlo o jeho 5. 6-ročné funkčné obdobie. O termíne volieb hlasovaním jednomyselne rozhodli poslanci Hornej komory Ruského parlamentu Rady federácie, ktorá je na základe ruskej ústavy zodpovedná za vypísanie dátumu volieb. Podľa predsedničky Hornej komory Valentín Matvejenkovej ide o praktický začiatok prezidentskej kampane. Hovorca Kremľa Dmitrij Peskov v septembri vyhlásil, že ak sa Putin rozhodne kandidovať v prezidentských voľbách, nebude mať žiadnu konkurenciu. Všeobecne sa očakáva, že Putin kandidovať bude a opäť zvíťazí. Európska komisia vyzvala Európanov a členské štáty na väčší boj proti nenávistným prejavom. Ide o reakciu na dianie z posledných týždňov, keď v Európe narástlo množstvo protižidovských a protimoslimských útokov.
súvislosti s vojnou Izraela proti radikálnemu palestinskému hnutiu Hamas. Podľa podpredsedu Európskej komisie Margarity Saskinasa narástol napríklad v Rakúsku v období po 7. októbri počet antisemitských útokov o 300% v porovnaní s predchádzajúcim rokom a v Holandsku to bolo dokonca o 800%. V posledných týždňoch sme v Európe videli scény, o ktorých sme dúfali, že už nikdy neuvidíme, uviedla komisia vo svojom vyhlásení. Európa zažíva alarmujúci náraz nenávistných prejavov a trestných činov z nenávisti a postihnuté sú najmä židovské a moslimské komunity, dodala. Nuž, poopravím autorov tejto správy, nie Európa. Ale západná Európa má problém. A kto ho vie, prečo je to tak? Ale to si v tej západnej Európe asi nepripustíte však. Čína a Európska únia musia spoločne reagovať na globálne výzvy, vyhlásil čínsky prezident Xi Jinping na začiatku samitu s lídrami EÚ v Pekingu. Témami rokovaní budú viaceré citlivé témy, akými sú ľudské práva či vzťahy Číny s Ruskom po začiatku invázie na Ukrajinu. Musíme spoločne reagovať na globálne výzvy a spolupracovať na presadzovaní svetovej stability a prosperity, povedal Xi Jinping predsedničke Európskej komisie Ursule von der Pfizerovej a predsedovi Európskej rady Charlesovi Michelovi. Európska únia pritom podľa Michela chce stabilné vzťahy z Číny, z ktorých budú mať úžitok obe strany. Sme zjednotení v tom, že sme zaviazaní snahe o stabilné a vzájomne prospešné vzťahy s Čínou, uviedol Charles Michel. Republikáni v Senáte amerického kongresu zablokovali pomoc za 106 miliard dolárov, určenú najmä pre Ukrajinu a Izrael, a poukázali na podľa nich nedostatočné kroky vlády proti migrantom, ktorí prichádzajú do USA cez mexické hranice. Proti balíku hlasovalo 51 senátorov a za bolo 49. Balík tak nezískal potrebných 60 hlasov na schválenie. Zablokovanie pomoci predstavuje porážku pre amerického prezidenta Joea Bidena, ktorý v stredu varoval kongres, že ruský prezident Vladimír Putin sa na Ukrajine nezastaví. No a teraz vyberám z tejto agentúrnej správy odsek, za ktorý by sa nemuselo hanbiť ani rudé právo. Citujem. Americký prezident vedie celosvetovú koalíciu podporujúcu Kyjev, no podpora pre Ukrajinu medzi republikánmi v kongrese slabne. Bidenova administratíva pritom varovala, že čoskoro sa im inú peniaze na ďalšiu pomoc pre Ukrajinu, ak nebudú americkí zákonodarcovia konať. Poďme na Ukrajinu. Ukrajinský prezident Zelenský povedal lídrom skupiny G7, že Rusko zvýšilo tlak na fronte. Varoval, že Moskva počíta s tým, že budúci rok nastane kolaps jednoty západných krajín. Virtuálne stretnutie skupiny G7, na ktorom sa zúčastnili kľúčoví spojenci Kieva, vrátane prezidenta USA Joea Bidena a britského premiéra Sunaka, sa uskutočnil v čase obáv, že podpora Ukrajiny zo strany západu by mohla slabnúť. Rusko dúfa len v jednu vec, že budúci rok sa usporiadanie slobodného sveta zrúti, povedal Zelenský a varoval, že ruský prezident Vladimír Putin výrazne zvýšil tlak na fronte. Musíme vyhrať boj o motiváciu našich ľudí a celej Európy. Prebiehajúci boj nie len o osude Ukrajiny, je to o Európe, uviedol Zelenský na samite lídrov skupiny G7. Ukrajinský prezident zároveň vyzval členské krajiny Európskej únie, aby splnili sľub o začatí prístupových rokovaní Ukrajiny. Tak, no a teraz ekonomické oddelenie. Dve správy. Problémy s exportom z Ukrajiny zasahujú už aj cukor a hydinu. Z Europarlamentu sa ozývajú obavy z prudkého nárastu ukrajinského exportu do Európy a z jeho vplyvu na ceny potravín. Komisia uisťuje, že situácia je pod kontrolou, hoci má isté riziká. No a skupina G7 vyhlásila embargo na ruské diamanty s platnosťou od začiatku budúceho roka. Približne od 1. marca 2024 sa k tomu pridajú ďalšie obmedzenia týkajúce sa ruských drahokamov, uviedla skupina hospodársky vyspelých krajín. Zákaz sa však netýka diamantov, ktoré sú určené na priemyslové využitie. No a ešte jedna zaujímavosť, ja sa pýtam, kde peniaze má Infovojna? Lebo vraj, podľa Euroaktivu, globálne značky investujú miliardy do médií, ktoré šíria dezinformácie. Problémy s dezinformáciami majú najmä v Srbsku a Bulharsku, ja som myslel, že na Slovensku. Portály uverejňovali prokremelské dezinformácie vrátane tých, že ukrajinské ozbrojené sily úmyselne zabíjajú civilistov. Takže globálne značky investujú. Predpoveď počasia.
Najprv aktuálne počasie na Slovensku, je to so zrážkami, či už snehovými na východe, na strednom Slovensku, alebo zmiešanými a dažďovými na západe. Teploty sú takéto: 3 stupne v Bratislave, 2 stupne v Gabčíkove, 1 stupeň v Kuchyni, v Senici, v Urbanove, v Nitre, v Piešťanoch, ale aj v Trenčíne, 0,5 stupňa nad nulou v Žiari nad Hronom, v Prievidzi a v Dudinciach, ako aj v Lučenci či na Sliači, 0 v Martine, minus 1 v Žiline, minus 2 v Liesku, na Chopku minus 7 so snežením, Lučenec, teda som už spomínal, ale Rožňava 1 stupeň v pluse, pod nulou v Telgárte, minus 1, minus 2 v Poprade, na východe 0 stupňov Celzia v Prešove, v Košiciach, Trebišove, v Tisinci, ale aj v Kamenici nad Cirochou a minus 1 stupeň v Bardejove. Aká je predpoveď? Prevažne zamračené, na väčšine územia sneženie, v nižších polohách, predovšetkým na juhu, aj dážď so snehom alebo dážď, na krajnom západe zrážky len ojedinele a tam k večeru aj čiastočne zmenšená oblačnosť. Najvyššia denná teplota vystúpi na minus 3 až 2 stupne Celzia a na juhozápade ojedinele teplejšie. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo minus 5. Fúkať bude slabý, na západe severozápadný vietor rýchlosťou 10 až 30 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Ale samozrejme aj s kolegom Norbertom Lichnerom, ktorý už netrpezlivo očakáva, kedy si môže zapnúť mikrofón. Dobré ráno do štúdia 54. Dobré ráno. Tak netrpezlivý som zase nebol. Ešte mám nejakých 5 minút. Ale k tomu, dobré ráno prajem každému, samozrejme. A k tomu, čo si vrobil to, že oni, že kto to investuje, aké značky? Že globálne. To je čo? Počkaj, ja si otvorím ten... Treba zavolať, čo, kto to robí? Coca-Cola, alebo kto investuje? Počkaj. Nová štúdia z Balkánu poukazuje na problémy s dezinformáciami v Srbsku a Bulharsku. Portály uverejňovali prokremelské dezinformácie vrátane tej, že ukrajinské ozbrojené sily úmyselne zabíjajú civilistov, veď tak robia od roku 2014. Pri nich potom zobrazovali aj reklamy na veľké značky. Niektoré firmy už na správu, ktorá apeluje na podporu dôveryhodných médií, prostredníctvom reklamy reagovali zastavením spolupráce s problematickými. Ježiš, toto je tak, rozumieš. Konšpirátori.sk. Aj toto. Toto je taká konina, že to, ja som väčšiu sprostosť nepočul v živote. Žiadne veľké značky nepodporujú, to by musel tam mať platinovú reklamu. Ja už vidím, že je nejaký web, hej, ja neviem, jak je hociaký u nás, hej, a teraz, že Coca-Cola zodvinie telefón a povie, že počúvajte, pán Lichner, mohli by sme mať reklamu, že ste, vám hrabe, prosím vás. Áno, je pravda, že sa zobrazujú, však keď majú Google reklamy, no tak Google tam nahádže proste, čo je podľa toho, čo ten človek lúbká, hej? Dočítam. Mm-hmm. Tu nejde o weby. Pokiaľ ide o Srbsko, dezinformácie sa vyskytujú prevažne v mainstreamových médiách, vrátane popredných televíznych staníc a novín, ktoré dostávajú významné príjmy z reklamy od globálnych značiek. V Srbsku je reklama, najmä od nesrbských značiek, rozhodujúcim zdrojom financií médií. Správa sa odvoláva na spoločnosť Nielsen, ktorá sa zaoberá analýzou trhu a podľa ktorej veľké spoločnosti ako Coca-Cola, Lidl, Delhaize a Procter & Gamble minuli na reklamu v Srbsku takmer miliardu eur. Naopak, dezinformácie v Bulharsku sa v mainstreamových médiách vyskytujú v menšej miere a vo väčšej miere sa propagujú prostredníctvom webových stránok. Takže v Srbsku väčšina tých médií je nastavených tak, ako trebárs Infovojna alebo alternatívne médiá. V podstate tam mainstream vysiela alternatívu. A ty, ale zase Coca-Cola, Procter & Gamble, Lidl potrebujú zarobiť aj na dezolátoch. Zase pozrite sa, zase keď tam majú nejaké mainstream médiá, nejakú štátnu telku, tak tam nevysielajú 24 hodín denne také veci, čo my tu robíme. Ej. Takže určite majú nejaké filmy, seriály, neviem čo, proste to je normálna reklama v tých oných. No, asi sa im nepáči ten obsah, povedzme, ktorý majú v správach alebo niečo také. Hej, a potom hovoria, že... A to je tlak zase na tých inzerentov. Možno ten inzerent má tá Coca-Cola reklamy len v nejakom seriáli, ako toto nevieme, ale proste to sú také somariny. Na nás, samozrejme, nám sa toto stať nemôže, hej, lebo my jednu chvíľu niekoho pochválime, potom ho zdrbeme pod čiernu zem. Aby sme boli veľmi nespoľahliví agenti. Takže na nás kašľú. Kto na nás nekašľú, sú samozrejme poslucháči a diváci. A to je, tak to má byť. Ale nejaké. Ja by som chcel vidieť nejakú korporáciu, ktorá by povedala, že
Daj mi reklamu. No, dobre. Čo ti mám na to povedať? No. A niečo som chcel, a teraz neviem, čo rýchlo. Hej. Mám tu nachystané to Matoviča, ale to pustím hostovi, lebo ako toto už, toto je ničo. Nie, ja by som to hostovi nepúšťal, to je úplne zbytočné. Nie, Na čo? Nie, preto, lebo host, okrem toho, že host je minister životného prostredia, tak je aj podpredseda vlády. Či no, nie je? Dobre, aký to má dosah na Matoviča? Čo? Ako, sorry. No ale tak tam je nutné niečo urobiť, rozumieš? Veď, ako ale, ale čo s ním spraví s týmto bláznom? To je jeden zasraný žebrák. Je to žebrák. Áno, je. Ja keď som videl to video včera, mne vypadlo z huby len jedno. To je žebrák. Áno, to je. Nič iné není. A toto nie je nadávka, prosím vás. Toto nie je vulgarizmus, toto nie je nadávka. Toto je zhodnotenie skutkového stavu. Toto je žebrák. Lebo žebrák. Len žebrák bude využívať deti na svoje politické kraviny. Zasraný žebrák. To nie, nič to, iné ty si musíš, Adrianko, oni nech sa s tým popasujú. Krucinál toho Tarabu platím takisto, jak Fica a všetky ostatní. No dobré, a nech Taraba čo s tým spraví? Nech sa, to mňa nezaujíma. Nech sa o to postarajú. A čo, ale ako čo, sa postarajú? Ako sa ja mu nebudem dávať rady, že ja mu poviem, že proste toto tam nepatrí. Však nech sa, nie, a čo, ako mne je to jedno, ako? Hej? Nech si tam príjmu nejaké, tam máš Pellegrini, nech tam príjme nejaké opatrenia. Veď ako nemôžeš povedať, že áno, tento človek to robí, alebo títo ľudia to robia, no a nič s tým nevieme urobiť. Riť palovou, treba s tým niečo urobiť, lebo to bude donekonečná toto. Rozumieš? Treba s tým niečo urobiť. Tohoto žebráka volilo 8% ľudí. Úplne vypatlaných. Ja som včera pozeral ten parlament a vlastne o 17. sa mali presunúť a zapalovať tú jedličku a tam tie deti mali byť. Aj boli, teda, ale dovalil sa tam žebrák. A potom vlastne Pellegrini vyhlásil v parlamente, že vďaka tomu, že sa po parlamente pohybuje Matovič, tak tie deti vystúpia priamo na pôde Národnej rady. No a bolo to celkom milé vystúpenie. Čiže tam, pred tým kecpultíkom sa decká takto vybrali, tam sa postavili a zaspievali celkom pekne. Progresívci radšej kúkali do mobilov, ale inak zožali veľký potlesk. Pretože žebrák sa motá po parlamente a žebrák, obyčajný žebrák, bude využívať deti na svoje politické blby. Toto je typický spôsob šikany, hej? A to treba sa zahraziť hneď. Ako, kde môžeš mu ustupovať? Ideme si zahrať. Vieš čo, ja som písal jednému pánovi poslancovi, nebudem ho menovať, keď som to videl, hovorím si, chlapci, ja vás obdivujem v tom parlamente. Lebo ak by som bol v tom vestibule vtedy, keď sa tam Matovič zjavil, nedopadol by dobre. Lebo žebrákovi len žebrácku palicu po hlave. A byť, Boris sa nerozumie on inej reči. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ránko prajem, priatelia. Adrianko, poslucháči, diváci, dobré ráno prajem aj ja vám. A chcem vás upozorniť na dva články u nás, aby ste si to potom v kľude, hej, alebo to sú videá dokonca, a pozreli. A jeden je s bývalým viceprezidentom Pfizeru. Viete, Pfizer, to sú tie... Filantropy. Tie mňamky. Hej, také, tie mňamky. Mike jeden. A druhé je z... druhé video je s Davidom Martinom v britskom parlamente. On tam zhrnul teda... časovú oč toho globálneho sprisáhania, lebo to bolo sprisáhanie, môžete rozprávať, že konšpirácia, nekonšpirácia. Ja som napríklad toto ešte nevidel, ale sledujem Davida Martina, on je veľmi dobrý odborník na patentné právo a on to ja som videl videá s ním veľa a toto nerobí, že toto teraz on s niečím vyšiel, on sa tomu venuje teraz už nejaký ten rok. A on, videl som aj ja videá, kde on na tej časovej osi ukazuje, kedy, ako, kto si požiadal o patent, či v akom štádiu dávno predtým, keď my sme sa dozvedeli o nejakom COVID-19. Hej.
Tak ako, toto si pozrite určite, lebo tam, tam vidíte, že čo za tunel to bol. Môžete nazvať sprisanie, konšpirácia, neviem čo. Hej. Ale bol to jeden globálny tunel. Hej. A kto ich držal, lebo však vieme to isté sa ďalo v Rusku, v Maďarsku, kdekoľvek, tak, a že kto ich za čo držal, akým spôsobom, neviem, ako to urobili, hej. Ale podľa Davida Martina, samozrejme, budete vidieť to, podľa toho jeho výskumu, ktorý urobil na tieto patenty, budete vidieť, že čo za tunel to bol, dávno chystaný tunel, dávno. Vieš čo, už sa to objavuje v našich médiách, konkrétne v Štandarde, lebo však bavíme sa o... Pozor, Štandard je konšpiračné médium. Áno, sú tiež konšpirátori, poďte sa zaradili pozor, k nám. No. Pozor, pozor. Hey. Ako píše Dag Daniš, viaceré západné médiá opäť rozbehli lov na dezinformátorov. Nálepkujú tak tých, ktorým sa nepáčia plány na posilnenie pandemických právomocí Svetovej zdravotníckej organizácie. Aj tento raz je to však v skutočnosti opačne, ako sa to prezentuje. Manipulátori sú pandemickí jastreby, nie ich kritici. Hneď na úvod jedna zásadná poznámka. WHO treba buď zásadne zreformovať, alebo zrušiť a vybudovať na novo. Až potom bude užitočné debatovať o tom, ako ju vyzbrojiť silnejšími výkonnými právomocami. V súčasnej podobe totiž WHO nie je Svetová zdravotnícka autorita, ale hybridná lobistická organizácia. Ano. Hybridná preto, že okrem štátov ju výdatne sponzorujú oligarchovia a farmaceutické korporácie. A lobistická preto, že často slúži skôr súkromnému ako verejnému záujmu. Len tak mimochodom pripomeňme si, že Európska lieková agentúra z akých peňazí žije? Až 85% peňazí poskytujú práve farmafirmy a lobisti. A ty v tej chvíli, keď dostávaš 85% od niekoho, tak ho budeš kritizovať a budeš mu robiť zle. Mm-hmm. Lebo ty si nezávislý. Áno, medzi najväčších súkromných sponzorov WHO patrili zakladateľ Microsoftu Bill Gates, finančník a mediálny magnát Michael Bloomberg a Rockefellerová fona, táto nadácia. A samozrejme desiatky veľkých farmaceutických korporácií. Len Gates daroval v rokoch 2018 až 2019 Svetovej zdravotníckej organizácii viac ako pol miliardy dolárov. To je suma, ktorá dáva sponzorovi pomerne silné páky na politiku Svetovej zdravotníckej organizácie. Áno, ten Gates, ktorý ma chcel zachrániť vakcínou, pritom mal so svojou bývalou ženou nadáciu, ktorá sa snažila o zníženie počtu svetovej populácie. A práve tento človek ma chcel zachraňovať vakcínou. Prvá vec, ktorú treba presadiť v rámci reformy WHO, by mal byť zákaz súkromných dotácií. Financovanie by malo byť výlučne verejné z rozpočtov štátov, aby sa zabránilo konfliktu záujmov. Následne by sa mali z vedenia WHO vyhnať zástupcovia súkromného biznisu. Až potom by sa malo pristúpiť k plánom na posilnenie právomocí. Žiaľ, ide sa na to z opačného konca. Nejaká reforma, nejaká očista. V máji 2024 sa bude riešiť balík nových pravidiel, ktoré majú WHO posunúť bližšie k postaveniu globálneho regulátora, rozumej policajta, v časoch pandémii. Prípravy prebiehajú prakticky bez verejnej diskusie a verejnej kontroly. Naopak, progresívne médiá sa snažia kritické hlasy včas umlčať ako dezinformačné. Úroveň verejnej diskusie tým padá späť do roka 2020. Buď sa na nič nevypituj a vzorne poslúchaj autority, alebo si dezolát. Po skúsenostiach s pandemickými rokmi by to pritom malo byť presne opačne. Terčom kritiky by malo byť práve WHO a pandemickí jastrabi, ktorí sa preukázateľne mýlili. A mýlili sa príliš často a pri veľmi dôležitých témach. Desiatky tvrdení, ktoré sa v rokoch 2020 až 2022 odsudzovali ako konšpiračné, sa napokon buď potvrdili ako pravdivé, alebo je z nich celkom legitímna polemická téma. Uvedieme len tie najdôležitejšie. Za konšpiračné boli napríklad vyhlásené tvrdenia, ktoré ukazovali na to, ako si globalisti na čele s Billom Gatesom už v roku 2019 nacvičovali pandemické manévre. Údajná konšpiračná teória mala názov Event 201. Dnes už vieme, že nešlo o konšpiračnú teóriu, ale o celkom reálnu udalosť. Informuje o nej stránka Svetového ekonomického fóra v Davose. Svetové ekonomické fórum a Bill and Melinda Gates Foundation organizujú Event 201, pokročilé simulačné cvičenie na pandemickú pripravenosť a reakciu. A to bolo október
2019. Podobne sa do konšpirátorov nadávalo tým, ktorí si spomenuli na slová Anthonyho Fauciho, hlavy americkej zdravotníckej politiky z roku 2017. Niet pochýb o tom, že Trumpova vláda bude čeliť prekvapivému prepuknutiu infekčnej choroby. Fact-checkeri najskôr tvrdili, že tieto slová nie je možné potvrdiť z dôveryhodných zdrojov. Neskôr, keď sa objavili videá, priznali, že Fauci to síce povedal, no v inom kontexte, ako to prezentovali konšpirátori. Ďalej. Hneď na začiatku pandémie viacerí vedci predpokladali, že vírus mohol uniknúť z laboratória v Číne, kde sa prírodné koronavírusy cielene upravovali tak, aby mali požadované vlastnosti, hlavne vysokú infekčnosť. Laboratórium vo Wuhane malo zmluvy o spolupráci s viacerými západnými výskumnými agentúrami. Teórie o úniku vírusu z laboratória sa však dlho nálepkovali ako konšpiračné. Pani Sonia Peková by o tom niečo vedela hovoriť. Prispela k tomu aj WHO. Jej experti pôvodne tvrdili, že táto teória je veľmi nepravdepodobná a chýbajú akékoľvek dôkazy. Po dvoch rokoch výskumov sa to však otočilo. Teóriu o laboratórnom úniku považujú za pravdepodobnú americké spravodajské služby a veľká časť vedeckej komunity. Pod tlakom nových dát a nových zistení nakoniec otočila aj WHO. Odporúča hlbšie preskúmanie teórie o prípadnom úniku vírusu z laboratória. Z toho, čo sa odbilo ako konšpirácia, je dnes legitímna téma. Krátko po prepuknutí pandémie sa objavovali špekulácie, že autority a farmaceutické firmy budú naliehať na povinné plošné sezónne očkovanie. Úrady a médiá tieto tvrdenia vyhlásili za konšpiračné. Výsledok? Koncom roka 2021 viaceré vlády, hlavne progresívne ako v Kanade a Spojených štátoch amerických, rozširovali očkovaciu povinnosť nielen na zdravotníkov, ale aj na ďalšie skupiny a pripravovali program povinného sezónneho očkovania. Na Slovensku povinné očkovanie proti covidu presadzovalo progresívne Slovensko a za nevyhnutné opatrenie ho považovala aj prezidentka Bojana Čaputová. Po masových verejných protestoch v Kanade, Spojených štátoch, Holandsku a Nemecku sa však od plánov na povinné plošné očkovanie proti covidu upustilo. Búrila sa nielen verejnosť, ale aj veľká časť lekárov. Program plošného očkovania látkami, ktoré sa testovali len v skrátenom režime, sa na prelome rokov 2021 a 2022 zrútil. Tlak na vynucovanie plošnej vakcinácie bol neudržateľný. No a tí, ktorí vystupovali proti plošnému očkovaniu a upozorňovali na obmedzenú efektivitu a otáznu bezpečnosť nových vakcín, boli označovaní prekvapujúco za dezolátov a dezinformátorov. Po skúsenostiach s očkovaním, ktoré nedokázalo zabrániť šíreniu infekcie a ochorenia, sa scéna otočila. Vedci pripustili, že efektivita očkovania proti covidu je obmedzená, podobne ako pri očkovaní pri chrípke. Úrady zase pod tlakom dát priznali, že nové vakcíny môžu v niektorých prípadoch viesť k nepreskúmaným problémom s krvným obehom a s vytváraním krvných zrazenín, respektíve k zápalom srdcového svalu alebo k mozgovým príhodám. Šéf Oxford Vaccination Group Andrew Pollard v lete 2021 vyhlásil, že očkovanie mladších a ľudí v produktívnom veku má marginálny význam a zamerať sa treba na senior a zraniteľné skupiny. Mali sme tu lekárov, však pani Vysolajská, ktorá aj svoje maloleté deti nechala zaočkovať. Dokonca sa tu odporúčilo očkovať od 6 mesiacov proti koronavírusu. A aj hľa, aká zmena. Jakých 6 mesiacov ešte mínus, keď máš ešte tehotná žena mohla byť? Nie? Aj tehotné ženy ešte očkovali, samozrejme. Pani Vysolajská deti zaočkovala a potom povedala, čak čo, potom chytili dvakrát COVID. Asi to bolo fakt naozaj účinné, však. Slovom kampaň vakcína je sloboda zameraná na mladších ľudí bola v rozpore s vedou. Väčšina ľudí sa však o slovách Andrew a Pollarda nedozvedela nič. Nezapadali do kampane médií a pokrokových autorít. Ďalšou údajnou dezinformáciou a konšpiráciou bolo tvrdenie, že zmluvy Európskej únie s výrobcami nových vakcín sú nevýhodné a diktované farmaceutickými korporáciami. Aj pri tejto teórii sa časom ukázalo, že má reálny základ. Šéfka Európskej komisie Ursula von der Leyenová komunikovala o zmluvách s riaditeľom Pfizeru cez SMS-ky. Ich obsah dodnes nevysvetlila. A čo sme dneska svedkami? Maďarsko a Polsko sa súdia s Pfizerom, lebo odmietajú zaplatiť za vakcíny, ktoré vyjednala Ursula von der Leyenová. A že sú to niemalé peniaze však. Uršulka ich objednala takmer 2 miliardy tých vakcín, čiže by sme mohli zaočkovať ozaj aj tie mačky na Cypre. A dodnes nepoznáme ani detaily všetkých zmluv medzi Európskou úniou a výrobcami nových vakcín. Viaceré z nich ostali utajené. Niektoré sa neskôr pod tlakom verejnosti zverejnili, ale len v obmedzenom režime. Známe bolo len to, že výrobcovia vakcín si presadili zmluvné poistky, že prípadné žaloby
za nežiaduce účinky vakcín preplatia vlády, pretože výrobca nemôže ručiť za nové biotechnológie, ktoré prešli len skráteným testovaním, čo pochopiteľne. A nakoniec, za konšpirácie sa pôvodne vyhlasovali aj podozrenia, že pandémia a strach sa majú zneužiť na osekávanie ľudských práv a slobôd. Dnes sa ukazuje, že plány na rozširovanie kontroly spoločnosti vznikali ešte pred pandémiou. Hovoril o nich zakladateľ Davosu Klaus Schwab, v skratke. O nový poriadok a pravidlá zamerané na kontrolu osobnej spotreby, pohybu, klímy, verejného zdravia sa už nemajú starať národné vlády, ale spoločensky zodpovedné korporácie. Dnes sú už vraj dosť silné na to, aby riadili a pretvorili spoločnosť. Samozrejme, v záujme verejného blaha. Asi netreba dodávať, že práve hybridné, do veľkej miery súkromné financovanie VHO je pre nich ideálny terén na zavádzanie nových pravidiel. Určiť ich majú tí, ktorí majú vplyv vo VHO a riadiť sa nimi budú tí druhí, národné vlády a spoločnosť. Je to trošku zvláštne, že pri plánoch na posilnenie VHO nepočuť takmer nejakú kritiku, mediálnu ani politickú. Bola to predsa VHO a jej pandemickí experti, kto sa počas pandémie zjavne mýlil takmer vo všetkom dôležitom. Namiesto prehodnotenia politiky VHO a priznania omylov sledujeme smelé pokusy, ako túto hybridnú organizáciu ďalej vyzbrojovať novými právomocami. VHO a pandemickí alarmisti pritom nie sú zodpovední len za škody a zlé rozhodnutia v oblasti verejného zdravia. Zašlo to ešte ďalej. Sú zodpovední aj za bezprecedentné demolovanie ľudských práv a slobôd a hlavne sú zodpovední za útoky proti slobode slova a za potápanie akýchkoľvek pokusov o kritickú, otvorenú verejnú diskusiu a verejnú kontrolu pandemickej politiky. Boli to práve experti VHO, kto sa podpisoval pod politiku vymazávania kritických hlasov alebo pod manipulatívne kampane postavené na bludoch, z ktorých sa veci chytajú za hlavu. Jednoducho VHO a jej obhajcovia počas pandemických manévrov stratili súdnosť a napokon aj verejnú dôveru. Snahy posilniť VHO bude časti verejnosti vnímať, to bude určite s podozrením, celkom oprávnene. A nič na tom nezmenia ani zúfalé pokusy odsudzovať kritikov ako dezinformátorov. Tento trik je už starý a tupý. Ale veď my si pamätáme, keď prebral Elon Musk Twitter, že teda zistil, ako vláda trvala na tom, aby sa tie kritické hlasy, ktoré sa týkali vakcinácie či opatrení, potláčali, aby sa vymazávali. To isté robil Facebook. A tlačili aj na Zuckerberga, tlačili aj na Twitter, aj na ďalšie médiá. A vlastne sme to mohli vidieť aj v našich médiách. Bukovský bol neželaný, Lakota bol neželaný. To boli všetko vlastne, aj keď máš titul desiatky rokov skúseností praxe, tak si bol dezolát, doktor Terek a ďalší. Ja len dúfam, že to, čo si čítal, že nie je pravda. Bo ja som musel ospravedlniť žene. Ja som jej hneď v 2020 som jej zakázal robiť polievky z netopieru. A to ja som, áno, to sa bežne jedlo. A to sme si mohli pochutnať od vtedy koľko razy. Ak toto je pravda, tak ja sa budem musieť svoje žene ospravedlniť. A ona ich mala rada, tie polievky. Vieš čo, oni si myslia naozaj, akože my sme padnutí na hlavu. Akože ona mňa vyťahne, ty tu a toto, ja a ja sa tabaka. S teba poserem, rozumieš, že budeš mi tvrdiť hocičo a ja to budem žrať a papkať a nechám sa opichať a budem si dávať handru na papulu a postanem sa do radu na 5 hodín, hej, aby som zomrel. No, budem všetko robiť, lebo ty si mi to povedal, môj zlatý. No, ale jasne. Že si počul Krajčího včera, však my by sme ich mali velebiť, dobre, že nerehabilitovať, poprípade im stavať pomníky. Štátny pohreb, Krajčí, dostaneš, neboj sa. Ani to nie. No a včera opäť som si pozrel večer reláciu Do kríža, kde sa zúčastnil, a celkom dobrá zostava, u Danišku bol napríklad Marek Maďarič, Anka Žitná, ale aj Marian Leško. A bavili sa o tom teda, prečo ten Fico nechce tie médiá, že ich nelúbka, ale však veď ich informuje, ale nechce im odpovedať na otázky. No a tá debata potom sklzla vlastne aj do debaty o alternatíve, ale aj o tom, čo sme hovorili pred chvíľou. Teda o tej manipulácii počas pandémie. Má to niekoľko minút, ale ja si myslím, že to stojí za to najmä vyjadrenie pána Leška. Hej? Následne pán Maďarič.
o ktorých sa povedzme nedostatočne diskutuje alebo nediskutuje. Hej? Že my sme mali povedzme v tejto relácii sa snažíme nemať tabu, takže sme mali snahu zorganizovať kedysi debatu o tom o negatívnych účinkoch vakcín, keď ešte v čase covidu. Bol to teda veľký problém. Bol to veľký problém. Nie zo strany STV, to tam nebol problém, ale zorganizovať takú debatu, aby sa ľudia stretli a debatovali, ale bol to aj úspech, pretože taká debata sa inde proste neudiala. No, ja k tomu, teraz rozumiem, kam cieľime a k tomuto mám jeden taký komentár. Média, televízie, niektoré printy, posledné 3 roky, začalo to pandémiou, pokračovalo to vojnou na Ukrajine. To je môj pohľad, moja empirická empiria, moja skúsenosť je, že stáli na správnej strane. Oni neinformovali o faktoch. Tie fakty tam boli už vtedy, ale o tých faktoch sa neinformovalo, pretože, ako to bolo aj mne povedané, už po tom spomínanom rozhovore s Jeffreym Sachsom, ktorý bol taký, ako z mojej strany nebol až taký výnimočný, ale vyvolal rozruch. A to bolo preto, lebo vtedy som dostala povedané, ale my predsa stojíme na správnej strane. Prešiel rok, ani nie rok, pol roka. A my zrazu zistíme, že to, čo ten človek, to, čo ten profesor Sachs hovoril, že tam boli nejaké pokusy o mierové rokovania mesiac potom, ako vypukla vojna a ďalšie veci. To všetko teraz vyplávalo, napokon štandard mal k tomu niekoľko materiálov, ale vyplávalo to celé von, ale vtedy to bolo stojíme na správnej strane. Čiže aj pandémia, očkovanie, nespochybňovanie nejakých vedeckých testovania, treba v tom danom momente. To nebolo o faktoch, to bolo o státi na správnej strane, o tom, že toto je správne, aby to ten divák, čitateľ dostal a my mu toto, túto správnu stranu príbehu budeme servírovať. Veľmi kulantne povedané. To je moja skúsenosť. Reakcie. Počúvaj, ja pozorne. S tým absolútne, ale zásadne nesúhlasím. Jasne, podľa môjho názoru konsenzus, vedecký konsenzus je úplne jasný a na tom vedeckom konsenze tak ako nedokáže pár hlasov prevaliť, zničiť konsenzus, že máme ťažkú klimatickú krízu a že je to vážne ohrozenie ľudstva, tak podľa mňa ani v tejto téme hlasy niekoľkých ľudí, ktorí majú iný názor, nedokáže premeniť a prevalcovať vedecký konsenzus, ktorý sa ku ktorému dospela drvivá väčšina ľudí. Ale to nie je pravda. Oblasti vyznajú. Zastav ho, prosím ťa, Adrian, zastav ho. Toto nie je absolútne pravda. Hej. Nebol konsenzus, nebol, lebo mnohí vedci, tisíce vedcov, lekárov po celej planéte hovorili úplne niečo iné. Že vy ste im zapchali huby, je iná vec. Ale tí ľudia tu existovali, dodnes tu existujú. A robili to. Na Slovensku boli tiež takí ľudia a sú dodnes tí ľudia tu. Hej? Takže to, že vy ste ich nepustili do médií, to, že ste im zapchávali huby, že ste ich vyhadzovali z práce, hej? Tak potom to bol iba konsenzus vedcov a lekárov, ktorí boli zaplatení farmaceutickými firmami. Ale nie všetkých, môj zlatý Leško. Prečo klameš? Leško, prečo klameš, sa ťa pýtam. Ha? Ale z akého dôvodu? Kedy si bol vedecký konsenzus, keď si pamätáš, vedecký konsenzus hovoril o tom, že Zem je stred vesmíru. Kedy si bol vedecký konsenzus o tom, že Atlas drží nebeskú klembu. A to bol vedecký konsenzus. Aj v Brne si myslia, že oni, že mamla si to drží. Ale to je jedno. Pozri sa, môže byť, že ja som na tej Zemi, tak môžeme byť ako centrom vesmíru, prečo by sme nemohli. Toto sú lži, rozumieš, čo on rozpráva. Lečko, daj na mňa žalobu, ty klamár jeden zasratý, to snáď nie je pravda. Rozumieš? Jak si dovoluješ takýmto spôsobom klamať? Hej? A čo to je byť na správnej strane? Čo je správna strana? Zarobiť miliardy pre farmaceutické firmy a zakilovať, vyvraždiť milióny ľudí? Alebo v to je tá správna strana? Ukrajine, v prípade vojny na Ukrajine byť na správnej strane dejín, aby sa zas iné firmy čo je správna strana dejín? Že Rusom neuškodíme, tým hnusným Rusom neuškodíme, ale my si zničíme ekonomiku a životnú úroveň našich obyvateľov a mnoho ľudí zomrie zase samozrejme skorej, lebo však život Slováka. No aký on má, akú má cenu však, súdruhovia? Ale
zomrel, ale stál na správnej strane dejín. Hej. Nepustíme si to ešte ďalej, pretože sa mi páčila reakcia pána Maďariča. Poďme na to. Čo keď si mám vybrať, že akú váhu má jeden tábor tvrdenia a aký druhý, tak je to niečo neporovnateľné. Ale o toto nejde, pán Ločko. Ja myslím, že ide o to, že aby sa tí ľudia stretli a porozprávali. Lebo ani to sa nestalo, že iste, že nejaký vedecký konsenzus existuje väčšinový, ale problém nedôvery nastáva, keď o niektorých veciach sa prestáva diskutovať, lebo veda, a občas sa ukáže, že niektoré z tých tvrdení neboli vedecké, že sme si ich len vtedy mysleli a akože vývoj ich vylúčil, ale prečo o nich nediskutovať v čase, keď sa dejú? Podľa môjho názoru diskusia je možná v prípade, ak tí aktéri tej diskusie majú spoločný základ a povedal by som aj spoločný záujem dospieť k pravde. Nie som presvedčený o tom, že pri tých pokusoch zorganizovať diskusie táto podmienka bola naplnená. Nie som presvedčený o tom. Zastav ho, prosím ťa. Čistý komanč, čistý. Leško, počúvaj, ty prasa komunistické odporné. Hej. Takže nejakí ľudia ako pani Lakota, Hrušovský a M. Peková, oni nemali ten základ a oni nemali ten nejaký spoločný cieľ, lebo ich cieľom bolo, už si to predstavujem, hej, ako pán Hrušovský si vraví, idem zničiť kšeft Pfizeru, hej, a toto je môj cieľ, alebo idem sa hrať na chytrého, lebo toto je môj cieľ, hej. Nie, jeho cieľ bol, podľa mňa jeho cieľ bol, aby ľudí ochránil. Váš cieľ bol, môj zlatý, aby ste zarobili. Bez ohľadu na to, či niekto skape, alebo dnes si sadne na stoličku a zdrbe sa z nej bez akéhokoľvek dôvodu, lebo má neurologické problémy z tej vašej sračky. Však? Ale to je v poriadku. To je v poriadku, Leško. Hej? Áno, on asi nenavnímal, ako vlastne tá vakcinácia prebehla. Teraz je otázka, či on je takýto tupý od prirodzenia, hej, alebo nevie kudy kam a bude do nekonečna klamať tak, ako ten krajčí, hej. Zatlkať. Rozumieš? Zatlkať. Hej, ale... No, a poďme ďalej. Ja by som si zase s týmto dovolil polemicky nesúhlasiť. Vedecký konsenzus a špeciálne v oblasti zdravotníctva je často vytváraný, povedal by som, aktérmi, ktorí majú záujem na určitých, povedal by som, ako výsledkoch. Mohli by sme sa pozrieť na to, kým sú financované najšpičkovejšie zdravotnícke časopisy. Sú to farmaceutické firmy. Koho financujú farmaceutické firmy ako celosvetovo a tak ďalej. A okrem toho veda samotná vlastne však sa vyvíja na základe zisťovania svojich vlastných omylov. Čiže si myslím, že pandémia bol naozaj zlomový bod aj pre médiá, kedy sa podľa mojej mienky hrešilo na pripustenie aj povedzme do verejnoprávneho vysielania polemických názorov, ktoré nemuseli nutne nabúravať vedecký konsenzus v zmysle, že neočkujme. Ale napríklad aj v takých detailoch, že zamyslíme sa, či majú byť očkované aj deti. Ja si myslím, že sme príliš išli a médiá sa príliš vrhli v ústrety establishmentu. Že zrazu mnohé médiá, ako keby boli úplne na strane, ako pocitovali priamo, ako možno aj v dobrom slova zmysle a z presvedčenia úlohu, že teraz je naša spoločenská úloha podporovať všetky tie rozhodnutia vlády a Svetovej zdravotníckej organizácie očkovať. A myslím si, že v tejto svojej možno dobre mienenej snahe pozabudli, že predsa len je dobré pustiť do priestoru aj informácie, ktoré môžu tento prípad, zopakujem, vedecký konsenzus možno aj spochybniť. Lebo ukázalo sa aj postupom času, že niektoré tie jednoznačné pravdy potom neboli až také jednoznačné. A dodnes sa to ukazuje a tak ďalej. To bola nakoniec aj doba, kedy práve z tohto dôvodu veľmi sa rozvinuli tie alternatívne médiá. Pretože ak niekde cez tie oficiálne médiá určité informácie priškrtíte, tým, že existujú technologické možnosti, tak tí ľudia si nájdú tie komunikačné kanály inde. Ja si myslím, že tu je koreň mnohých slabostí súčasných médií.
A teraz nehovorím o tom, že by mali podporovať absolútne dezinformácie alebo dávať priestor úplným bludom. Ale myslím si, že sme to vtedy cez tie oficiálne mainstreamové médiá dostávali v veľmi zúženej podobe. Tak trošku sa to možno týka aj ďalšej, teda nasledujúcej takej svetovej téme, a to je vojna na Ukrajine, kedy zase ja osobne nevidím polemiku v tom, kto je agresor. Ale otázka príčin tej vojny, tejto téme sa nedával taký priestor, aký by si to možno zaslúžil, možno aj pre pochopenie toho, ako sa to nakoniec bude ešte vyvíjať a ako to nakoniec skončí. Málo kedy súhlasím s Marekom Maďaričom, ale tentokrát by som to aj podpísal. Dobre, v dobrej viere. Kto už robil v dobrej viere? Veď ste to videli, čo sa tu dialo. Ako, jak v dobrej viere? Jak? Pridusíš deti? Mučíš malé deti? To je dobrá viera? Keď bolo v tej dobe bolo známe, že deckám proste sa to vie, že sú odolné na to. A ste ich posielali do školy, nechali ste tam sedieť hodiny s tou handrou na ústach. A vy mi budete, aká dobrá viera v tom bola. To nie je, že my sme si mysleli, nie, vtedy ste vedeli, všetci sme vedeli, že pre tie deti je to zbytočné, takisto ako tie vaše zastraté vakcíny, ktoré voláte, tieto roztoky, že sú zbytočné. A do tých detí ste to pichali, vy svine. Hej. O tom to je. Vy ste vedeli v tej chvíli ste to vedeli, napriek tomu ste tie deti mučili. Tak mi tu nerozprávaj o dobrej viere, ty špina. Ale vieš, ale novinári, my máme kopec tých z troch potvrdených zdrojov a potom, keď si vypočuješ počase tú veľkú novinárku Zuzku Kovačič-Hanzelovú, ona nepristupuje k týmto veciam racionálne. Že si vypočuje jednu druhú stranu. Ona je jednoducho fanúšička. Ona je jednoducho. Čo napríklad ja? Ja mám 4 vakcíny. Aj som prekonala COVID. Dobre. Som absolútna fanúšička očkovania. Absolútna fanúšička očkovania. Ťa ide o očkovaní zainformovať. Tak potom? Druhá vec je tá. Hej? A na toto sa zabúda. Hej? Toto nie je očkovanie. Rozumiete? To je jedno, že ona a nejaký doktor a nejaký vedec a nejaká farmaceutická firma to volá, že je to očkovanie, očkovacia látka, nemá to s očkovaním nič spoločné. A samozrejme, potom všetky očkovania a veľa ľudí je proste, ja verím tomu, a potom keď neverí tomuto, lebo aha, táto očkovacia látka ma môže zabiť, tak všetky očkovania začnú ľudia negovať. Hej? Celý systém očkovania sa začne negovať. Von sa čudujete, no kto toto vytvára? Povedzte mi, kto? Keď nazvete takýto patok, s ktorým ste urobili normálne pokus na živých ľuďoch na celej planéte, Mengele by, ten musí byť zelený od závisti teraz. Hej? Toto som ja nedokázal. Rozumieš? Tými peniazmi, čo som mal. Hej. Tak vy budete niečo rozprávať. Hej, a nazvete to, je to vakcína. No alebo ja som 20-ročná fotomodelka, lebo zebra je žirafa, lebo kôň je pes. Samozrejme, niečo nejak nazveš a všetci to povedia to 20-krát a ľudia začnú, idem sa dať zaočkovať. No nie, išiel si si dať pokusný patok. Robili na tebe pokusy, ty debil. Nešiel si sa dať očkovať. Chod si dať pichnúť tetanovku, ty. To je očkovanie. Za všetkých si pripomeňme výroky Veroniky Remišovej počas vakcinačnej kampane a následne, keď bola výčitka voči nej vedená pred 2 týždňami. Na celom svete odborníci, ale aj všetci politici sa svorne zhodujú na tom, že jediný liek na pandémiu v súčasnosti je práve očkovanie. Žiaľ, na pandémiu je jeden liek, ktorý sa volá vakcína. Divák sa pýta pani Remišovej, či ste nešírili hoax, že jediný liek proti covidu je vakcína, keďže účel vakcinácie je prevencia, a nie liečba. Pozor, my sme nikdy nehovorili, že liek proti covidu je vakcína. Nikdy sme to nehovorili. Bože, jak to môžeš byť taká hlúpa. Ale naozaj nikdy to nehovorili, to by iba ona rozprávala. To iba ona sama. Ideme hrať? Môžeme, i keď tu nemám hostia, ale však snáď už prešlapuje kdesi vonku. Dobre, ideme pustiť niečo. Plynne púšťame.
Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, priatelia. Všetkých pozdravujem. Dobré ráno priame každému. Kto už sa teda pridal ku nám? Vieš čo, ja sa tak obzerám po tom našom štúdiu, ako vy vidíte na tom obraze, že za mnou je také modré pozadie, aj za hostom bude. Ale to je kvôli tomu, že tu mám zelené pozadie. Čisto zelené, krásne zelené. A ja si tak rozmýšľam, že čo keby sme požiadali vtedy Budaja, že keď sme takí zelení, že by nám dal nejaké tie dotácie. A ja mám keď sme takí zelení. A ja mám zelené. Lebo, hej, aj ty máš zelené. Lebo ja mám taký dojem, že dotácie sa rozdávali aj kvôli zelenému pozadiu začias Budaja. A opýtame sa na to pána podpredsedu vlády, ministra životného prostredia, pána Tomáša Tarabu. Vítajte v našom kolektíve. Ďakujem veľmi pekne, mi cťou, dobrý deň. Dobré ráno vám prejem. Pán Taraba, aby ste vedeli, my vieme, že ste minister životného prostredia, budeme sa o tom baviť, ale ja potom na vás budem mať otázky ako na pána podpredsedu vlády. V polčase si vymeníte klobuky a potom sa budeme baviť aj o iných veciach. Jasné veci. Hej. O všetkom sa treba. Dobre, ja sa spýtam jednu vec. Hej. Lebo toto tu je roky rokúce. Aj tí nešťastní ľudia tam v tej Bratislave. S tou vrakoňou sa bude niečo robiť? Bude. Včera som dal do parlamentu zákon o tom, aby sa enviro záťaže, teda ich odstraňovanie opäť na Slovensku, nie že mohli začať vôbec, aby sa prvýkrát začali, lebo poviem vám, neviem, aký musíte byť exemplárny hlupák, keď v roku 2022 Budaj dal do parlamentu zákon, podľa ktorého tí, ktorí majú na svojich pozemkoch, vlastníci, ktorí majú na svojich pozemkoch environmentálnu záťaž, sú povinní ju teda znášať finančné náklady jej odstránenia. Hej. Takto na prvý pohľad to znie veľmi dobre, len nedomysleli jednu podstatnú vec, a síce to, že za predošlého režimu veľmi veľa ľuďom skonfiškoval predošlý režim pozemky, po 89. im to vrátili a bez ich zavinenia na ich pozemkoch poznikali rôzne environmentálne záťaže. Dnes, podľa tohoto Budajovho zákona, mali títo ľudia, tí chudáci, ktorí prišli o pozemky, nič na nich neurobili, len im ich vrátili aj s environmentálnou záťažou, tak oni mali znášať finančné náklady odstranenia tej environmentálnej záťaže. Čo to spôsobilo? Čo nie sú malé peniaze. No keď máte niekde pol hektára a hektár, takže máte také šťastie, že to môže byť niekde vo Vrakuni, tak zrazu máte 1,5, 2 milióny, 3 milióny, má dojsť účet. Tak výsledok tohoto celého Budajovho snaženia bolo, že ľudia prestali dávať povolenia štátu, aby mohli vstúpiť na ich pozemky, lebo keď ste vlastník, tak bez vášho súhlasu nemôže nikto vstúpiť na váš pozemok. Čím pádom sa zablokovalo fyzické odstraňovanie environmentálnych záťaží na Slovensku. Druhá vec, nedomysleli to, že na environmentálne záťaže máme z jednej strany čerpať eurofondy a oni do zákona napísali, že náklady znášajú vlastníci pozemkov. Takže na tú istú vec zrazu mali byť z dvoch vlastne ciest zaplatené finančné prostriedky, čo je podvod. Nemôžete pýtať z dvoch zdrojov na tú istú vec. Takže nám v podstate Brusel logicky by zakázal čerpať eurofondy, tak dobrá správa je, my sme včera na vláde v skrátenom konaní upravili tento zákon. Aby ste mali predstavu, za rok 2023 prepadlo 420 miliónov eurofondov na ministerstvo životného prostredia, čo Budaj ich nečerpal aj na tieto environmentálne záťaže. Mali sme to vrátiť do Bruselu, zachránili sme to aspoň tak, že sme rozhodli, že tie peniaze pôjdu na kompenzáciu cien energii, takže to, čo urobil ten odchádzajúci šéf Urso, že nám tu urobil 125% navýšenie cien plynu pre domácnosti, čo vyrúbil sekeru 850 miliónov len tak, jedným podpisom v rozpočte, tak vlastne tých 420 miliónov je obnos peňazí, ktoré vieme použiť na vykrývanie týchto cien. Takže áno, Enviro záťaže budú absolútnou prioritou našou a v Rakuni po novom roku sa začneme naplňovať. K tej Rakuni sa vrátim, ale keď hovoríte o tom Sulikovom kamarátovi, mal on vôbec právomoc vyrobiť tých 120% navyše? No, ja vám poviem tak, my sme si ho zavolali na vládu a sme sa ho pýtali, že jak je to možné, že všetky tie energetické firmy, lebo to je tak, že on dostal nejaké podklady od súkromných firiem a tie súkromné firmy mu napíšu, že oni majú nejaké oprávnené náklady, tam si naháďu všetko možné, čo môžu. Ich tým pádom nezaujíma, že oni nie sú dnes povinné kupovať niečo lacno, pretože vychádzajú z predpokladu, že ak majú na čele Urso človeka, ktorý im zhltne všetky tie ich náklady, tak ich iba prenesú na obyvateľstvo. No a
My sme sa pýtali, že ak je možné, že všetky, čo máme my informáciu, všetky tie firmy sú vysmiaté. Oni boli normálne, že prekvapené, že on im to celé zhltol. A povedzte mi, ktorá firma v tomto procese, to je bežné, aj keď predávate dom, keď predávate auto, keď predávate čokoľvek, tak normálny trend je, že niekto nadhodí viac, lebo predpokladá, že niekto bude chcieť nejaké znižovanie, tak sa niekde stretneme. Ale tu nenastalo ani to. Oni to, čo si vypýtali, tak on im to podpísal. Hej, ale toto je logické, lebo normálne, keď človek, to je, keď za ženou prijete, že ja chcem, ja neviem, frajerku, ja chcem chlastať, ja chcem chodiť aj na dovolenky s kamarátmi a teraz žena, žiadne dovolenky, žiadna frajerka, tu máš pálenku. Hej, normálne sa to tak robí, že pýtate viac a potom vás osekajú a dostanete aspoň niečo. A tento im teda schválil všetko, čo si oni navymýšľali. Presne. Práve som dostal veľmi dobrú informáciu, že pán Jenčo sa vzdáva funkcie šéfa Slovenskej inšpekcie životného prostredia. Jenčo, to je ten človek, ktorého sme išli odvolať a nemal v tom fascikli svojom, v tom pracovnom takom tom zošite, nazveme toho, on tam nemal tú informáciu, že on je chránený tiež, že nejakú korupciu niekedy ohlasil. A predstavte si, že tento človek v roku 2021 si zo zákona mal požiadať o bezpečnostnú previerku, lebo on je vlastne na čele, nazvem to pracovne, takej environmentálnej polície. A si predstavte, že on ju nedostal. Národný bezpečnostný úrad ho vyhodnotil za bezpečnostné riziko a miesto toho, aby mu povedali dovidenia, tak dostal takéto chránenie. A teraz sa vznikol z toho neskutočný pre nich problém, pre tento úrad aj pre Lipšica, pretože oni mu to udelili na základe toho, že on dal trestné oznámenie na nejakú právnu kanceláriu, ktorá nič nemá s ministerstvom životného prostredia. A ten zákon hovorí, že vy môžete dostať ochranu len, ak dáte trestné oznámenie na niekoho nadriadeného. Nad sebou. To znamená, povedzme, že by dal na mňa, alebo na Budaja. Alebo na Budaja, no, vlastne na nich, lebo v tej som tam nebol. Takže. A oni si teraz myslia, že ja ho budem vyhadzovať a podobne. My sme práve použili tento prípad na to, aby sme mohli prijať ten zákon, čo sme včera prijali, pretože toto nevie ani mainstream pochopiť, že jak toto mohli spraviť. No ale kapituloval, takže som veľmi rád, že opúšťa túto funkciu. A koľko tých chránených svedkov ste tam našli na tom ministerstve životného prostredia? Lebo som počul, že ich nebolo málo. Je ich tam viacero, ale práve preto som veľmi Počkajte, rád, takže koľko je tých trestných oznámení na Budaja? Dobrá otázka. Viete čo, takto dávame dokopy veci, poviem vám, v ktorých súdkoch, aby ste vedeli, tých trestných oznámení bude nemalo. Budú trestné oznámenia za zamestnávanie dohodárov na ministerstve. My sme tam našli 400 dohodárov. Počkajte, to vás zastavím, povedzte mi aspoň len tak zhruba, čo taký dohodár za tie peniaze robil pre ministerstvo? No, práve to je inak, aby ľudia mali predstavu. Včera som sa rozprával s Kaliňakom a on mi hovorí, že v tabulkách ministerstva obrany jeho plat ako ministra 100 ľudí, že on sa nedostal do prvej stovky. 100 ľudí v rámci rezortu má vyšší plat ako je on. Kapete, jak minister. Pozdravujeme Jaroslava Naďa. 100 ľudí nad ním. Hej. A teraz ja som na ministerstve našiel, že niektorí naši zamestnanci, a to teraz dobre počúvajte, majú, že normálne, že plat, akože z ministerstva svoj tabulkový, lebo majú nejaké zaradenie. A popri tom, tí ľudia majú, že 4-5 dohôd na tom istom ministerstve. Chápete? A to, keď celé zrátate, no a ja som teraz môjmu šéfovi služobného úradu povedal, že od prvého dňa, ak sme tam nastúpili, všetci títo dohodári, keď začnú nosiť teraz tie faktúry, hej, lebo oni poväčšine nie sú fyzicky na tom ministerstve, oni tomu sa hovorí, že majú home office. Hej. No, sú v teréne. Sú v teréne. Tak som povedal, že každý jeden nech donesie výkaz, čo urobil pre to ministerstvo za ten mesiac, lebo teda buď robil na nejakej konkrétnej činnosti, alebo musel venovať nejaký čas. Ja sa pýtam, keď venoval nejaký čas, čo za ten čas urobil. Však ale logicky nemôžu byť na ministerstve, keď korytnačky tam tiež nie sú. Nie? Tak musí byť tam, kde sú korytnačky. A teraz si predstavte, že neviem, či vôbec niekomu podpísal zatiaľ, čo to donesli, ale je to naozaj, že zhubný toto proces, ktorý sa dial naprieč celým štátom. Ja som sa bavil aj s ostatnými ministrami, a máme to zadefinované podľa mňa akože veľmi slušne, pretože
pretože je tam obrovská, obrovská pochybnosť, že či to len nešlo o zamestnávanie rôznych kamarátov, rôznych skrytých priaznivcov politických, vtedajších politických strán. Takže ja chcem povedať jednu vec. My na budúci týždeň schválime na vláde zoštíhlenie štátu približne o 5%. A môžu byť všetci tí, ktorí sú v stabilných pracovných pozíciách, môžu byť kľudní, pretože my tých 5% vieme absolútne elegantným spôsobom vykryť z týchto dohodárov, ktorí sú úplne že všade. Úplne že všade, to sú stovky. Ja som aj Matúšovi Eštokovi hovoril, že na toto by treba urobiť jeden, by som povedal asi, teda ja mu nemôžem hovoriť, ale teda som mu tak odporučil, že vzhľadom na to, že viacerí toto ministri považujú za veľký problém, tak zrejme to dáme do jedného celého takého balíka a sa to bude takto prešetrovať. Takže to je jedna vec. Druhá vec, ktorá tam je, úplne bežne sa diali veci. To aj keď sa ma pýtate teraz na Vrakuňu, aby ste vedeli, on vysúťažil firmu, ktorá mala vyčistiť Vrakuňu, ale zabudol už vypísať eurofondovú výzvu, aby na to mali peniaze. Hej. Potom vám vzniknú veci, že dojde firma, ktorá vám klope a povie, ja chcem ísť robiť, ja tu mám zmluvu, ale vy nemáte finančné častokrát krytie na tieto veci. To isté sa dialo, poviem vám príklad, urobili napríklad, došli s takým nápadom, že poďme rýchlo urobiť mechanicko-biologickú úpravu komunálneho odpadu, to je srandička za 250 miliónov eur na Slovensku. Celá Európska únia na to prechádza do roku 2030 až 32. Budaj povedal, my budeme zelenšie celý Brusel, čo už je čo povedať, a oni to tu dali od 1.1.2024. Nasľubovali obciám, že nech to nakúpia, nech to vybudujú, že on im dá na to eurofondy. Niektoré obce naozaj do toho išli a on im nevypísal eurofondovú výzvu. Dnes máme lokality ako Krompachy a podobne, ktoré len tým, že plnili zákon, tak sa teraz dostávajú do tak vážnych finančných problémov, že im hrozí pomaly nútená správa, ak do toho nejakým spôsobom nevstúpime. Takže toto bol ich modus operandi, že predstavte si napríklad, došla za mňa firma, ktorá mala podpísanú zmluvu, že niečo má urobiť za 26 mesiacov. A Budaj im tú zmluvu podpísal, on ju mal 10 alebo 12 mesiacov na stole a on im ju podpísal po 12 mesiacov. A teraz z toho vyplýva, že by to, čo mali urobiť za 26 mesiacov, tak zrazu majú urobiť za 14. Pán Taraba, teraz stop, dole klobúk ministra, nasadiť klobúk pod predsedu vlády. My sa tu bavíme o ťažkých miliónoch, hej? Vychádzajme z jednej veci, ja to nechcem dramatizovať, ale máme 10 000 dôchodcov, ktorí žijú z 3 eur na jeden deň. Tu sa bavíme o stovkách miliónoch. Títo ľudia budú nejakým spôsobom za toto potrestaní? Alebo si môžete bašavelovať tam s našimi peniazmi, ako vy chcete. Ja som úplne presvedčený, že aj tie kroky, ktoré sa včera prijali, pokiaľ ide napríklad o úrad špeciálnej prokuratúry a podobne, to sú všetko kroky, ktoré pomáhajú tomu, aby tieto veci sa robili, lebo to dnes už, aby sa tieto veci prešetrovali, pretože v momente, kedy vymenovali Lipšica, tak skompromitovali a zničili úrad špeciálnej prokuratúry definitívne. A ja vám poviem, toto je moja prvá vláda, v ktorej sedím. Musím vám povedať, že čo cítim zo všetkých kolegov osobitne, to chcem povedať na adresu Smeru, lebo však tiež som na nich počúval v minulosti a nemám žiadne rúžové okuliare ako vládli, veď sme to tu všetci videli. Ale môžem absolútne povedať, že tí ľudia sú nastavení, že poďme robiť veci. Poďme robiť veci, aby Slovensko fungovalo. To je vidieť na tej vláde. Včera my sme prijali, keby som to tu vymenoval, koľko dôležitých zákonov sa len včera schválilo, to by predošla vláda pomaly za celý rok takéto veci neschválila. Takže to chcem povedať, my určite pri týchto veciach, napríklad aj keď ideme otvoriť tú covidovú pomoc, ktorá sa tu diala 2 roky, toto bola agenda SNS, my sme ju presadili, osvojili si ju, ideme urobiť na to komisie, nie je možné, aby sa niekto tváril, že sa to tu neudialo, že tu tie stovky miliónov nešli naľavo, napravo, kamarátom na tie plechové krabice. To znamená, veď my sme, nemusím vám dvom hovoriť, my sme za 3 roky dostali vyše 20 miliardový deficit. 20 miliard, to neurobili žiadne vlády za 25 rokov dokopy, keď to zrátate, čo oni urobili za 3 roky. Kde sú tie peniaze? A tie peniaze tu nie sú. Nefunguje zdravotníctvo, diaľnice nepostavili ani kilometer, a tak aby som nekryl 10 kilometrov minulý rok. Tie peniaze proste sa vyparili a
Ja som veľmi hrdý na to, že sa nám podaril zostaviť rozpočet teraz. Poprvé, že sa nám vôbec podaril zostaviť, pretože Európska komisia nás pritlačila, že musíme ísť do výraznej konsolidácie, ale vystavili sme ho tak, že ten účet v minimálnej miere pocítia ľudia pri bežnom živote. Tie zvyšovania príjmov, ktoré riešime, obchádzajú v podstate bežný, stredný a nižšie vrstvy obyvateľstva. Ochránili sme 13. dôchodok, ochránili sme rodičovský dôchodok. To znamená, že naozaj budú sociálne istoty dôchodcov zabezpečené. Ochránili sme v podstate rodičovské prídavky na deti. Deto, zvýšili sme 500 000 živnostníkom. V prvom kroku ideme zvýšiť, že nebudú platiť viac ako 15% daň nad 50 000 eur obratu, ale až na 60 000. To znamená, dávame tam 10 000 k dobru a takto to rok čo rok budeme zvyšovať, aby sme došli až k hranici 100 000 eur, kde to bolo. Mal som naozaj veľmi dobrý pocit, keď sa vláda stotožnila s návrhom, ktorý som dal, že urobme komisiu ekonomických ministrov, nech je tam ministerka hospodárstva, nech som tam ja za životné, lebo 50% z povolovaní pre podnikateľov vychádza zo životného prostredia. Viete si vy predstaviť, že som došiel na ministerstvo, našiel som tam 7 úsekov diaľnic, ktoré sa rok nestávajú, aj keď sú vysúťažené len preto, lebo ministerstvo životného prostredia, tí aktivisti si povedali, že oni im nedajú povolenie. Došiel za mňou riaditeľ, šéf Volvo automobilky, ktorá chce na východe konečne zamestnať 10 000 ľudí a hovorí, počúvajte, my rok sa nevieme dostať po termínoch už, rok povoleniam z ministerstva životného prostredia. To ministerstvo tu sabotovalo ekonomický rozvoj Slovenska. Vy môžete mať 1 000 000 dobrých ekonomických podnetov, plánov, vízií, keď vám životné prostredie nedá povolenie, to nepostavíte. Ja sa chcem spýtať jednu vec. Hej, ako toto, že nejakí ochranári tam to blokovali a neviem čo, hej, však dobre, veď oni chcú chrániť. Ja sa len chcem spýtať, či pre životné prostredie je teda lepšie, keď v nedeľu tam pred Ružomberkom stojí 1000 aut a idú na prázdno. Či to je presne, tak fajné pre to mesto. Presne tak, veď toto je v podstate, pamätáte si Figela v 2010, mal vysúťažené diaľnice, dnes sme mohli jazdiť do Košic, Višňové, všetko bolo vysúťažené a on múdro len došiel s tým, že jemu sa to zdá drahé, on to celé zrušil, ak si pamätáte, tam už boli aj vykosené stromy, ten relief, dnes už to je znova zarastené, aké by nikdy. A on povedal, že to je drahé, že on to ide vysúťažiť na novo. Už to nikdy nevysúťažil a dnes sme s cenami raz toľko, ako to, čo mu sa zdalo drahé. Raz toľko sme. A vysúťažené nie je nič. To, čo títo ľudia, ja to hovorím, keby aspoň oni išli príkladom. Tí ľudia, ktorí tu blokovali výstavbu diaľnic, však oni nechodia peši, oni chodia po tých diaľniciach, po tých cestách, im nevadí zrazu pri tom Ružomberku, ako hovoríte, pri tom Strečne. Im to nevadí, že tam sú hodinové kolony. Im to smrteľné nehody. Koľko ľudí tam zbytočne pomrelo. A toto som preto zadefinoval spolu s vládou v tom programovom vyhlásení. Prvé, čo ideme urobiť, a verím, že sa nám to podarí v prvom štvrť roku, absolútne ideme minimalizovať tieto zákony, ktoré blokovali, ktoré dávali túto svoju volu úradníkom na ministerstvo životného prostredia. Bol som 2 dni dozadu s pánom veľvyslancom Veľkej Británie. Presne mi toto hovoril. My nemáme problém. Naši investori na Slovensku nemajú problém so žiadnymi splňaniami kritérií, ale my nemôžeme byť v stave, že my niečo vyplníme, aj vám to pošleme a rok sa nič nedieje, žiadna odozva a potom sa niekto už z nervozity snaží cez ministrov a kohokoľvek zistiť, no tak čo je s to mojou žiadosťou a vtedy sa niekto ozve a povie a ja mám pocit, že ešte toto mi doložte, tamto mi doložte, no proste subjektivizmus úplný, tak potom dojdu do momentu, že tí investori si to navzájom povedia a výsledok je, že na Slovensku ide najmenej investícií zo všetkých štátov v podstate strednej Európy. Tu sú preferovaní Maďari, Rakúšania, Poliaci, Česi a to je dôsledok toho, že nie len, že oni nemajú istotu, oni majú aj úverové linky urobené, oni chcú stavať, oni potrebujú vedieť, dobre, takto rok vyrábam alebo nevyrábam. A túto neistotu tu zasial proste Budaj a to sa týka všetkého, kam sa pozriete. Takže ten zákon o posudzovaní vplyvu na životné prostredie ideme zmeniť ako prvý hneď po voľbách, či po novom roku a ideme to urobiť tak, aby sme spĺňali všetky štandardy Európskej únie. Ale poviem jeden príklad. 85% projektov, ktoré na Slovensku potrebujú povolenie z ministerstva životného prostredia, z tohoto posudzovania vplyvu na životné prostredie, 85% týchto projektov na západe by žiadne povolenia nepotrebovali. Rovno môžu ísť do výstavby.
To znamená, my tu vytvárame priestor. Každá pečiatka štátneho úradníka je poprvé priestor pre korupciu. Najlepší boj proti korupcii je, keď zoberiete štátu pečiatky. Áno. Druhá vec, naťahuje to čas. To je druhá vec. A tretia vec, vytvára to totálnu zbytočnú byrokraciu. Ale to, čo chcem povedať, pamätáte si, ako Sulik tu hovoril o tých slávikovcov, o tejto kategórii ľudí. To je presne tieto zákony naše sú stavané na to, aby kadejaké špekulanti vám stále robili prieky, aby vám dohádzali v tých konaniach pole na podnohy, aby buď ste museli s nimi nejak začať komunikovať, spolupracovať, ľudovo to kľudne nazvime, že vypalovať, alebo potom si poviete, ja idem investovať do štátu, kde sú základné pravidlá. Takže toto sú veci, ktoré v roku 2024, nielen teda v tejto oblasti, vo veľa iných oblastiach naozaj, že ideme meniť, aby zo Slovenska sa opäť stalo miesto, kde sa oplatí podnikať, kde sa oplatí zamestnávať, pretože dobré investície plodia následne aj dobré platy, dobrú zamestnanosť. Ale to nehovoríme len o zahraničných investoroch, lebo sú aj to... o slovenských. Aj Slováci tu môžu investovať, jasné, zašírovať výrobu a tak ďalej. Toto ja, presne. V jednom máte pravdu. Ja práve nerozlišujem absolútne medzi slovenskými zahraničnými. To vôbec, my sa bavíme o tom, že my potrebujeme znova nakopnúť na Slovensku rozvoj, investície, výstavbu. O tom toto je. Ja chcem jednu vec povedať, lebo mám s tým skúsenosti, aby ľudia chápali takéto to klamanie, tie podvody, kdejaké a neviem čo, tieto veľké korporácie alebo títo investori nerobia to. Ja som povedzme vo Veľkej Británii, my sme opravovali proste pre pamiatkové, ale pre súkromníkov hrady, zámky, neviem čo. Neviete predstaviť pamiatkový ústav, čo vám tam robí za problémy. Hej. Ale kdokoľvek to investoval, kdokoľvek proste to platí, nikdy s tým nič nebol problém. Rozumiete? Abo keď aj niekde, že bola nejaká stavba a teraz tam sa niečo našlo. To, tí ľudia, tí veľkí developeri, oni boli ochotní to zaplatiť. Však dobre, on si to premietol do ceny a ja neviem čo proste. Ale nikdy sa nejakým spôsobom... Takže oni sú, len to chcem povedať, že pokiaľ máte nejaké podmienky, on sa na to pozrie a pokiaľ si spočíta, že áno, toto mi vychádza, on ich splní. A nebude klamať a podvádzať. Hej. No ale keď mu to začnete časom meniť, tak sa otočí a povie, tak si neseriózny partner Slovensko, ahoj. A to je celé. Presne tak. A ja vám poviem, najhoršie je, keď takíto renomovaní investori tým druhým povedia, viete čo, my to ľutujeme, že sme tam išli. Tým pádom ste prehrali na desiatky rokov. To jedna zlá skúsenosť v týchto krúhoch vám narobí také škody, pretože o tom toto je. A ešte vám poviem, že to využijú tí ostatní, tie okolité štáty. Povedia, chcete ísť na Slovensko? Však skúste, ale choďte sa opýtať tým. Choďte sa tam tým opýtať, akú mali skúsenosť. O tom toto je. Takže ja som všetky, preto aby to ľudia zle nebrali, ale životné prostredie dnes, 50% finančných v podstate tokov v rámci Európskej únie ide cez agendu životného prostredia, či sa nám to ľúbi alebo nie. Proste takto si to Európska únia nastavila. To znamená, to ministerstvo je dnes pre rozvoj slovenského hospodárstva, dovolím si povedať, kľúčovejšie ako ministerstvo hospodárstva samotné. A je nepripustné pre mňa, aby sme my hádzali polena pod nohy rozvoju Slovenska. Veď je nenormálne, aby niekedy sa rozprávalo, že zo Slovenska odídu investori do Rumunska, do Bulharska, ale viete, kam oni odchádzajú dnes? Do Rakúska, do Nemecka, zo Slovenska. Viete si to predstaviť? Že dnes v zelenom Rakúsku, čo sú teda naozaj že najzelenšia krajina Európy, dnes dostanete povolenia oveľa rýchlejšie v Rakúsku jak na Slovensku pre investorov, že idete, tu ma kontaktujú ľudia, ktorí majú lanovku niekde na Slovensku, starú 30-ročnú, chcú ju vymeniť za novú, nechcú ísť s tou lanovkou naľavo, nechcú ísť napravo, chcú len vymeniť kabel, chcú vymeniť kabinky a oni 10 rokov nevedia to urobiť, pretože sa to nedá. Pretože nejaký úradník si svojvoľne povie, že nie, tak proste nie. A potom výsledok je ten, že turizmus sa rozvíja v Rakúsku, nerozvíja sa tu. A pre mňa je toto absolútne neakceptovateľné. Úradník si povie nie, lebo čaká bakšiš po prípade. Áno. Ale ja začínam rozumieť tomu vyhláseniu Igora Matoviča, keď začal byť predsedom vlády, že túto vládu si budú pamätať všetci a raz vôjde do učebníc. A už to chápem, prečo to povedal, lebo naozaj toto je učebnicový príklad zlyhania štátu, čo sa týka ministrovania pána Budaja. Čo tam preboha ten pán robil? Aj s pánom Smatanom, ktorého pozdravujem silno.
No, ja mám informáciu, že tam ešte teda predošli ten krátkodobý minister z úradníckej vlády, že tam po ňom našiel 2500 nepodpísaných vecí. Ježiš. 2500. Takže výsledok je, že tam asi odpoveď na to, čo robil, no nerobil nič. Možno Janka bola len ručička. Jediné, čo tam robili, boli, starali sa príkladne o mimovládky. Ja som pozrel, 75 miliónov eur dostali mimovládky. Hej. Iba ja od momentu, keď som tam nastúpil, som mal na stole za 16 miliónov. Koľko ste podpísali, pán Taraba? Ani jedno. Ani gratulujem vám. Gratulujem vám. A čo môžem povedať, podpísal som, bol som na ZMOSE, teda Združenie miest a obcí Slovenska. Chodili jeden za druhým tí ľudia ďakovať, lebo si predstavte, podpísali sme na ministerstve od momentu, keď som nastúpil, za 34 miliónov projekty kanalizácií, vodovodov, osvetlení miest a obcí. To sú sumy, ktoré oni tu nevideli a to sme tam v podstate aj s cestou 1,5 mesiaca. A všade ja hovorím, rehabilitácie Bocianov a takéto projekty. To je najnovší projekt, ktorý tam skončil. To je čo, ako dáte Bocianovi pas, že aby sa mohlo vrátiť na jara? Normálne na sliač pôjde do kúpeľov. Takéto projekty, ja hovorím, ak budeme mať všade v každej dedine kanalizáciu, vodovod, ak bude všade LED osvetlenie, ktoré znižuje o 85% spotrebu elektrickej energie, pokiaľ budeme mať všade krásne odseparovaný, vytriedený odpad, ktorý nekončí na skladkách, ale je normálne zhodnotený. Toto by som vás chcel upozorniť, lebo toto ja mám dosť známych tu na okolí, na Žitnom ostrove. Tu sa separuje odpad, hej? Na plast, žlté smeťaky a podobne. Potom to končí na jednej kope. Ale potom to končí na jednej kope, končí to na skladkách. Vôbec nič sa s tým nerobí. Na čo sa potom separuje? Na toto by som veľmi rád upozornil. No, Slovensko je, vám poviem, a preto treba si hovoriť veci, ako sú. My sme najhoršia krajina v celej Európskej únie, čo sa týka práve nakladania s odpadom. Druhý osobitný problém, ktorý je, že my sa tu bavíme stále, počúvate o komunálnom odpade. Tých je 2,5 milióna toho na Slovensku. Ale o čom sa vôbec nerozpráva, a čo je najväčší problém Slovenska, je 10 miliónov tón priemyselného odpadu. A práve ten priemysel, to funguje tak, že to nie je tak, že povedzme, raz sem príde nejaký Volkswagen, raz sem dojde nejaká Kia a oni už navždy si povedia, že tu idú vyrábať. V tých koncernoch to funguje tak, že raz za 5 až 7 rokov oni v rámci celého zoskupenia svojich firiem súťažia tie krajiny o to, že ktorú ďalšiu investíciu dostanú. Lebo končí nejaký model, má dojsť nejaký nový model. A vtedy sa robia rôzne tendre v rámci ich vlastnej skupiny. A teraz povedzme, zápasy o to Česká republika, ja neviem, Hyundai v Ostrave dáva protiponuky voči, ja neviem, Kia v Žiline a takto si to rozdeľujú. A jeden zo veľmi dôležitých faktorov začína byť pri rozhodovaní, do ktorej krajiny oni na ďalších 5 až 7 rokov dajú ďalší projekt, je, že akým spôsobom sa zneškodňuje priemyselný odpad. Pretože za to dostávate nejaké body, za to dostávate nejaký certifikát, že či tým produkt je nejaký, viete, dnes je to zelené šialenstvo všade, tak na západe si všímajú, že aj toto, že ako je hodnotené, ako spracovať ako firma odpady. A problém Slovenska je, že drvivá časť tých odpadov nevie byť ekologickým spôsobom spracovaná, lebo my máme 61 skladok, máme 8 toxických, ale my nemáme tú základnú infraštruktúru na spracovanie odpadu, že by sa to vyrábalo z toho teplu a podobne. Celý priemysel, iba 1/3 tohoto odpadu vie takto zneškodniť. A preto za mňou, lebo niekto ma chcel vlastne očierniť, že ja sa hneď stretávam s priemyselníkmi, že ja, čo som to za ministra životného prostredia, keď ja prvých, koho príjmem, sú priemyselníci. No to, čo som ja robil, je práve to, že ma upozornili na to, že ak do 2 rokov my nevytvoríme túto sieť, ktorá je v Českej republike, ktorá je v Rakúsku, a oni budú musieť nakladať ten odpad a voziť ho 200, 300, 400 kilometrov niekam na západ a tam platiť za ňo 150 eur tonu, tak sa stávame tak nekonkurencieschopní pri rozhodovaní o tých ďalších projektoch, že budeme veľmi smutne prekvapení o pár rokov, že čo, aký prepad tých investícií tu nastane. Ľudia prídu o prácu. Takže o tom toto je, viete, a Budaj ten im odkazoval a vy ste priemysel, s vami sa nemám o čom baviť, ja som životné prostredie. A vy ste z turizmu, no čo ja mám z turizmu, ja som životné prostredie. A toto likvidovalo ten rozvoj na Slovensku. Takže
ak sa nám podarí naozaj pretaviť to, čo sme do toho programu vyhlásenia dali, ja verím, že zo Slovenska bude jedna z najlepších krajín na investovanie, máme výbornú polohu, musíme naozaj ale pracovať na tom, aby tu ľudia, ktorí naozaj niečo chcú urobiť, do niečoho investovať, aby mali jasné kritériá, jasné podmienky, nikto ich tu nevypaloval, a najmä, aby všetky požiadavky štátu boli čitateľné a potom viete, čo máte splniť. Takže tu tento subjektivizmus celý, ktorý tu bol, toto nekonanie, tak chcem oceniť, že aj vo vláde cítim absolútnu podporu na tieto kroky, ktoré treba urobiť. Aj to sa týka aj Gabčíkova samotného, veď sme tam boli. Už viete ten príbeh, som bol šokovaný. Si predstavte, 2018 tam bolo vyhlásené verejné obstarávanie na tie turbíny, ktoré sú 15 rokov po životnosti. Ano. Oni to verejné obstarávanie zrušili, vtedy stali tie turbíny 80 miliónov eur. Dnes nie ja tvrdím, ale v tých podkladoch na nové verejné obstarávanie, lebo teraz došli za mňou, celé verejné obstarávanie roky hotové, majú po technickej stránke, po všetkom to doniesie pán minister, prosím vás, toto treba okamžite riešiť, no lenže už indikovaná cena v tých podkladoch je 240 miliónov. Nie tak, 80. Nie 80. A, takže no a teraz, za to, a teraz zrušili, mi povedzte, tie peniaze Budaj a tá kompania mi to vrátia, alebo rozumiem, ako my to budeme musieť zainvestovať, pokiaľ nechceme, aby to klaklo. Hej? No, a títo ľudia nemajú absolútne žiadnu zodpovednosť za tieto veci. To sú presne tieto, preto ja hovorím, viete, jasné, že tie podnety my dáme, len ľudia si vždy musia uvedomiť, že naozaj tie voľby, že koho tam necháte posadiť do tých funkcií, to má nedozierne následky. To až dnes, keď vidím, že čo znamená niekedy aj nekonanie, normálne, alebo to, že oni sa len tak rozhodli, že oni tam chceli niečo dohodiť do toho obstarávania a tak to celé rozbili, že nakoniec už to nevedeli a potom znova dokopy, tak už si potom necháme to celé tak. A aby mali ľudia dnes predstavu, to sú komunistické, či to sú ruské modely, keď sa to za komunistov ešte začalo stávať, tak sa projektovať, tak sa vedelo, že tie turbíny budú musieť prísť nejakej v podstate z kooperácie Československo, Sovietský zväz a tak, ten RVHP. Priestor. RVHP. A tie turbíny sú dané ako keby z vrchu dole. Hej, oni sú tam ponorené v tom diele. Kdežto iné, tie západné modely sú, že tie turbíny sú skôr dané horizontálne, nie vertikálne. A tento typ turbín, ktorý my tam dnes máme, ideálne by bolo, aby sme to vedeli dodať tými, ktorí to niekedy naozaj projektovali, robili. V podstate tá firma, ktorá dodnes v tejto veci je činná, tak žiaľ má ruský kapitál v sebe. Je to nejaké česko-ruská spolupráca tam. To znamená, že v momente, ak by sme toto išli urobiť, tak sankcie, hej, sankčný zoznam. To znamená, že pre nás ten ideálny výrobca zrazu, my sme vďaka Hegerovi si tohoto výrobcu odpísali a zostáva nám, a pritom ten výrobca by vedel dať subdodávky Slovakom. Hej, lebo je rozdiel, že či tieto turbíny zoberieme od niekoho, kto ani v Európe nemá závody a donesie to sem loďami. A iné je, že či to je z priestoru, povedzme, strednej Európy, kde viete aj slovenské inžinierske firmy, subdodávateľov a tak ďalej do toho zakomponovať. No a teraz oni nám odpísali tohoto dodávateľa jedného, lebo prišla teda ich sankčná politika a zrazu si sami hlupáci obmedzili tých dodávateľov na štáty, ktoré už sa s nimi ani nemajú dôvod veľmi baviť, lebo už dnes sme, my nemáme veľmi alternatív. Dnes tých 5 výrobcov, čo je na svete, čo zostalo tohoto typu turbín, oni už vedia. Už keď dojde dopyt, oni vedia, odkiaľ ten dopyt ide. Že proste váš manevrovací priestor, už neviete, teda počujete, dajte, choďte výrazne dole z cenu, lebo ja si to viem urobiť aj s tým Česko. Nie, ty zaplatíš toľko, koľko oni chcú. A teraz my sme v polohe a preto keď toto chcem ľuďom vysvetliť, keď sa ma teraz niekto pýta, že a vy to chcete napriamo a tak ďalej. Realita je taká, že my to nechceme robiť, že my si tu za stôl vyberieme, však tí všetci dodávateľia dajú ponuky. Tie ponuky vám garantujem, že budú približne tie isté, pretože oni vedia, že kto je objednávateľ. Ale rozdiel je teraz jednu vec, o čo my hráme. Gabčíkovo predalo na niekoľko mesiacov až presahujúcu samozrejme obdobie roka elektrickú energiu dopredu. Tie kontrakty na predaj elektrickej energie sa vždy robia dopredu. Urobili to na čo najdlhšie obdobie, lebo cena je priaznivá.
A teraz si predstavte, že keby sa stalo niečo tým turbinám, na čo majú plný nárok. Životnosť tých turbín je 75 000 motohodín. Dnes najmladšia turbína má 95 000 motohodín za sebou. Tá najstaršia má 140 000 motohodín. Ak by ktorejkoľvek tej turbíne sa teraz stalo, to je pokles výkonu, to nie len, že oprava turbíny, to je nie len, že neviete rýchlo tú turbínu novú nájsť, pretože dnes nemôžete ju zobrať od toho, kto ju objektívne vyrába tu za hranicami. A nikto to nedrží na sklade. Nikto to nedrží na sklade, ale vy dostate sankcie za to, že ste nedodali ten požadovaný obnos elektrickej energie, ktorú za veľmi výhodných podmienok sme predali. Takže to sú obrovské 100 miliónové potenciálne škody. A preto my dnes musíme na čo najkračšie obdobie zúžiť tú dodávku týchto turbín. Takže to je, aby to len posluchači chápali, že my sa bavíme o tom, že pre nás dnes, vďaka tomu, že tie ceny sú také, aké sú, my máme na účtoch vodohospodárskej výstavby, my máme dostatok peňazí na to, aby sme to vedeli aj v hotovosti hneď teraz kúpiť. Vieme to rozložiť na niekoľko rokov, ale ak nás teraz oni vtiahnú do toho, že poďme znova na niekoľko rokov tu robiť nejaké akože verejné vypočúvania tých ponúk, o ktorých už roky my vieme, že presne čo oni potrebujú, tak sa dostaneme do momentu, že mi experti hovoria, ak povieme touto zdlhavejšou formou, prvá turbína vie dojsť o 5 rokov. Takže tie turbíny, ktoré dnes sú 15 rokov po životnosti, budú musieť ešte ťahať ďalších 5 až 8 rokov. A už potom môžete sa urobiť, to už, aby som s tým nerobil už nič, to už môžete rovno otvoriť múzeum. Ja chcem si tu prihrieť polivočku, ak dovolíte. Pán Traba, dajte mi len minútku, lebo aj ja chcem byť na vyslaní, nielen by. A ja teraz pre poslucháčov, pre voličov občanov Slovenskej republiky, prosím vás, už viete, prečo vám celý čas hovorím, že keď ideš k voľbám, tvoje emócie sú ti na nič, že ťa ničia, ničia našu krajinu, náš štát, že ty, o, Tarabu, lupkáš, to, ty to nelupkáš, a ja neviem čo, a toto, jen to. Tí ľudia, ktorých tam zvolíme, hej, rozhodujú o týchto veciach, už tam nie sú, ty to stále budeš cvakať, môj zlatý, aj trikrát drahšie. Ty to budeš cvakať, ty, ktorý si ich tam dosadil v tej chvíli. Preto vám vravím, normálne k voľbám, to nie je vaša frajerka, proste idem chladnokrvne a volím, pretože ja neviem, či ľudia to chápu, že tá vláda to je vlastne management tohto štátu. Presne tak. A buď to robia dobre, avšak robíte vo firmách. A buď ten management je dobrý a firma prosperuje a ty máš prácu a peniaze, alebo to klakne. Lenže keď ti klakne firma, ty môžeš ísť do druhej. A keď ti klakne Slovensko, čo budeš robiť? Kam pôjdeš? Na mesiac? Preto ja iba vyzývam ľudí, aby, prosím vás, chladnokrvne musíte k tým voľbám ísť, bez ohľadu na to, či niekto sa ti páči alebo nie. A to isté prezidentské voľby. Každé voľby by mali byť racionálne, lebo ide o nás. Presne tak. A ja chcem aj toto je potrebné, aj chladnokrvne hodnote naše kroky, naše vystúpenia počas celých 4 rokov. To je presne, to není emočný vzťah. Samozrejme, že niekto má k niekomu nejakú sympatiu. Ale vy prídete v určitom momente k rozhodnutiu, že vy potrebujete nájsť úradníkov, čo sa vedia poprvé podpísať pod veci. To by ste neverili, koľko je neskutočného alibizmu. Mne končia také papiere na stole, ja zapýtam, že na čo ja toto mám podpísať. Alebo tí pod vami sa to boja podpísať normálne. Rozumiete, tak vám to sú denne stovky rozhodnutí, čo musíte prijať. Takže ja chápem, že keď niekto za každým rohom teraz videl zlodejnu, ako bolo DNA možno a Budaja, tak on keď si tam sadal, on zistil, že on radšej nič nechce podpisovať, že aj to je problém. To je taký istý problém, ako keď podpíšete zle. Keď niekedy podpíšete nič, tak viete narobiť ešte väčšie škody tým podpísaním. Takže to je jedna vec. A ja to tvrdím, Slovensko je tak relatívne malá krajina. Tak malopočetná. Veď my naozaj musíme, ak máme že jasnú manažerskú víziu, tu musia ľudia vo relatívne krátkom období pocítiť, že naozaj sa ten poriadok tu urobil. A ja z tej vlády mám, ja som vo vnútri, vidím to pracovné násadenie, vidím tu... Naše vlády netrvajú 8 hodín, ako Heger, keď rokoval. My sme včera prijali 34 veľmi vážnych rozhodnutí od cien energií
po EŠPU, či UŠP, trestný zákon. Včera sme napríklad rozhodli 100 miliónov, prevádzame z vodohospodárskej výstavby do štátneho rozpočtu dividendy za elektrickú energiu. Rozhodli sme napríklad o veciach, ako je zlá kvalita vzduchu. Tam sú údaje pomaly ako v Indii, v okolí Jelšavy, tak sme tam prišli s riešením. Riešili sme veci, ktoré sa týkajú zachytávania migrantov. Vidíte, že naozaj tie čísla neskutočne poklesli a ide to cez Rakúsko, pretože zrazu tí migranti pochopili, že budú končiť v tých záchytných táboroch a žiaden papierik nedostanú. To, čo sme rozprávali, sa naozaj splnilo. Nedostavil žiadne papieriky. Nemuseli sme zmeniť žiaden zákon. Zrazu nám sme si zavolali tých policajtov, teda ja nepoznám personálne tých ľudí, ale došli na úrad vlády, na rokovanie vlády a sme sa ich pýtali, že koľko ste toho vydali, odkedy sme my. A oni, že už to nevydávame. A jakže to už nevydávate? A prečo ste to vtedy vydávali? No, to vtedy bola taká skôr nálada, že by sa to malo vydávať. Hej. Tak si predstavte, oni tu... Máme nejaké zákony, nie? Oni tu porozdávali, že teraz už majú teda, že sa stotožňujú s tou našou interpretáciou. Že to ne, že, lebo tá interpretácia, ten zákon nebol nikdy zlý. Ten zákon bol vždy dobrý a jedinú možnosť dával, môžete dať papiery k len človeku, o ktorom ste na 100% presvedčení, že je z tej Sýrie, má na to pravdivé doklady. Ale nie, že každý, kto si povedal, že zo Sýrie to tu dostával. A zrazu... A zase zrazu otázka, títo ľudia budú za to zodpovedať? Tí, čo im to podpísali? Čo im to dali? No, ja si určite myslím, že Šuta Eštok tam má tu, že tam bude konať, pretože táto správa, ktorá išla, si predstavte zrazu, ale aj to je, viete, ten odkaz, že aj tí podriadení, keď zrazu vidia, že na funkcie došli ľudia, ktorí majú jasno v tom, čo treba robiť, tak tá svojvola, tá zmizla tiež. Ale keď máte na svojich funkciách ľudí, ktorí sami o sebe to robia, jak vtedy policajný prezident v tých bielých košielkách, hej, robili furt tlačovky a robili na nich politiku a slajdy. A moralizovali, že aká je zlá opozícia a aký je zlý Fico, miesto toho, aby riešili utečenskú krízu a vyžadovali expresné dodržiavanie zákonov, no tak potom ten chaos sa prenašal aj na tie nižšie úrady a vtedy si aj ten úradník povie, že no mám ísť do konfliktu s môjim nejakým nadriadením, radšej budem robiť to, aby som mu vyčítal, čo asi on chce, spier. Hej? A im sa vtedy zdalo, že Hamran to chce takto. Tak zrazu, viete, to poviete 1, 2, 10 rozhodnutí a zrazu vznikne z toho psychoza a oni tu toho povydávali desiatky tisíc. Toto zaviedol Matovič svojimi tlačovkami, kedy policia, čo to hovorí včera tuto na tej tlačovke, prečo ste ma nepočúvali? Áno. Toto je Igorová práca. Norbert, navrhujem prestávku a potom sa môžeme... Dáme aj takú kratšiu, 6 minút iba, hej? Hej, Green Deal a národné parky a super. Vlci, medvede a super. Tak ďalej. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Kúkam na hodiny, už musím povedať dobrý deň všetkých. Dobrý deň, prejme aj ja. Tak, hosťom štúdiu Juch je pán podpredseda vlády, minister životného prostredia, pán Tomáš Taraba. Pán Taraba, Adrianko, ja to urobím, ja viem, ale aj tak to urobím. Hej. Ja sa ospravedlňujem každému teraz. Ja som bol upozornený totiž, pán Taraba, ja vám chcem niečo pustiť, aby som to nepúšťal. Hej. To je iba 30 sekúnd. A ja, na rozdiel od môjho skeptického kolegu, hej, mám vo vás oveľa väčšiu dôveru ako on, hej, tak vám to pustím. Hej. Naozaj je to iba 30 sekúnd. My veľmi pekne ďakujeme. Dobre, určite ste videli to video, kde tam prišiel. A pozrite sa, ja nemám absolútne problém, hej, keď sa tam pohádajú poslanci, ja nemám problém ani s tým, keď sa tam pobijú. Hej, absolútne s tým nemám problém. Ale zaťahovať deti, ako, viete, mne ľudia vypisujú, volali mi, ľuďom sa už obracia žalúdok z tohto. A nehovorte mi, ako pán Repčok mi hovorili, že
keď koaličný partner váš je predseda parlamentu, dvaja sú podpredsedovia a ďalší je predseda vlády, že s týmto neviete niečo urobiť. S takýmto správaním v tom parlamente. Pozrite, ja vám poviem, ja som včera sedel v parlamente, potom nakoniec tie deti, ktoré mali spievať vonku, lebo tam mali nejaký osvetľovací stromček, tak dotiahli ich vlastne do pléna. Áno, ja som to videl, ja som to pozeral. Hej. Objektívne aj z bezpečnostných dôvodov, lebo Matovič tam nahlasil nejaký protest. A normálne som si včera povedal, že to je neskutočné toto, že normálne v predviadočnej atmosfére on dokáže urobiť ešte konflikt aj z takéto banality, ako to, že vám dojdú z celého Slovenska deti, ktoré ani nesledujú politiku, vám zaspievať koledy a polúčiť normálne ten parlament, ten priestor. To je potom oni to na tých kamerách nemáte, to sa potom ešte rozvíjalo ďalej. V norme, v debate parlamentu 10 minút on si zobral ešte slovo, kde išiel ako útočiť, že sme zneužili tie deti. Ja objektívne poviem, ja som aj nevedel, že tie deti tam sú, bolo to veľmi milé, pekné. Ale to je to, že keď na tomto ešte niekto dokáže chronicky urobiť konflikt, tak zákonite ten človek nedokáže nič, len sálať proste žas, nenávisť voči všetkým naokolo. A to, čo vám poviem, že je najväčší teraz taký problém, že oni strašne veľa ľudí odradili Norbe robiť pre štát. Kvalitných ľudí, lebo vy máte určitú skupinu ľudí, ktorá naozaj že nejde robiť pre ten štát, pretože že ide zarobiť alebo ide kradnúť, ale máte aj motiváciu to, veď to aj vy máte motiváciu, vy tiež by ste vedeli, ešte máte možno x iných projektov, ktoré by ste vedeli rozvíjať, ale máte v živote nejakú motiváciu, že chcete za sebou niečo zanechať, chcete to robiť čo najlepšie ako viete, v harmonii s tým, že sa budete vedieť pozrieť dozadu, vieš čo, toto stojí vďaka mne, alebo toto sa Slovensku podarilo a bol som pritom. A teraz títo ľudia, oni znechutili také veľké množstvo rôznych odborníkov, ktorí pracovali a boli ochotní pre ten štát robiť. My to dnes vidíme. Dnes presvedčiť človeka, že poď robiť a on vidí ako alternatívu, že dobre, a čo zas keď títo dojdu. Tak toto tu je a preto ja som veľmi rád, ako je tá pani reagovala včera, že normálne tie deti, také kuriatka odpratala od vlka a ona mu tam viete, čo povedala. To ste zachytili, či nie? Ona, že vy ste čert. Vy ste čert, áno. Mám to na jedno video, kde to počuť. Že deti, toto je čert a už aj ich pratala het. A on jej povedal, že vy ste taká trápna. No. Viete, jedna vec je, že proste tie deti do toho zatiahne, ako deti, rozumiete? Ja by som už šlohol tam hneď jedno. A druhá vec je, tak znevažuje priestor toho parlamentu. Aj, veď to je choré toto. Veď nejaký poriadok, ja neviem, 5-10 tisícová pokuta. Viete, lebo keď Matovič hovorí, že ja nič nevlastním, mám, mňa peniaze nezaujímajú. No keby nebol na peniaze Matovič, tak nezatiahne vlastnú matku do nejakých podvodov však daňových. Ja vám poviem, že ale najperfidnejšie na tom je, veď bol som tam 4 roky poslanec, tieto koledy tam chodia spievať rok čo rok. Tie deti tam boli 4 krát v predošlom volebnom období, keď on bol premiér. Tak potom on zneužíval tie deti? 4 krát tam boli, to si hovorí, to vždy pred Vianocej prišli a dokonca ešte sme vždy takú zbierku urobili, že sme na charitu ako poslanci popri tom dali peniaze. Tak to je to, že on proste on dokáže behom minúty normálne, že prehodiť výhybku tak, že on zabudne na všetko racionálne, čo dovtedy aj bolo a on proste si ide tento vlastný príbeh. Takže ja si myslím, že tie deti z toho museli byť šokované. Neviem, či to je ten istý súbor, ale ten súbor tam chodí rok čo rok pred Vianocami. No ja som ho nazval, to sa nedá inak nazvať, ako toto je žebrák. Vnitre tomu hovoríme, že žebrák. Lebo zneužívať deti a deťom ísť vysvetľovať, to je niečo neskutočné. Ja by som bol veľmi zvedavý, lebo on je veľmi citlivý na Pavlinku a na svoje deti, keby niekto tak k jeho deťom pristupuje. To by som bol veľmi zvedavý, ako by pristupoval. Len oni majú toto v DNA, lebo si zoberte aj Heger pred voľbami, on si dával na Facebook, že pozývajte ma do škôl, prídem. Oni cez tieto deti si myslia, že idú robiť politiku voči rodičom. No čo si od toho tom sľuboval, od týchto detí, že čo prídu domov a povedia, že vieš čo, Ocko, bol tam taký ujo, volá sa Matovič a naozaj veľmi dobre povedal na to Pellegrini. Ja neviem, čo si od toho sľuboval. To neviem ani ja. Poďme k témam, ktoré rezonujú v priestore s vašou osobou ako ministrom životného prostredia.
Hovorí sa o národných parkoch, že sa budú niektoré rušiť, alebo sa budú tie stupne znižovať. Hovorí sa o odlove vlkov. No a samozrejme mimovládky a hlavne s nimi spojené médiá strašia katastrofickými scenármi. Áno, áno, jasné. No pre nich áno, katastrofickými. To, keď niekto mal nastavený 75 miliónový model tak na fungovanie, tak samozrejme, že pre nich to je katastrofický scenár. Pre všetkých ostatných, ktorým ide o rozvoj Slovenska a reálnu, popri tom aj ochranu životného prostredia, tak si myslím, že svíta na veľmi dobré časy. Pokiaľ ide o tie národné parky, veľmi dobre viete, som to oznámil, zastavil som výkup pozemkov v 5. zóne ochrany prírody. To bol taký Počkajte, kto ich chcel kupovať? To bol taký krásny realitný biznis, ktorý si tu nastavili Budajovci, ktorý spočíval v tom, že štát si dal za cieľ 70 miliónov eur minúť na nákup pozemkov v 5. zóne ochrany prírody. Ty nemôžete nič robiť. Tam nemôžete, de facto by ste tam ani ísť nemali. Hej. Takže hodnota tých pozemkov, ak dojdete za nejakou babičkou, ktorá má niekde, kde sú len skalné plochy a rastú tam možno maximálne nejaké kríky, tak tá babička ani nevie, že to tam má, a keď vie, že to tam má, tak má to hodnotu 0,00 nič, lebo na čo vám to je, keď tam nič neviete robiť. A oni prišli s takým modelom, že veď štát v rámci plánu obnovy za 70 miliónov vykúpi pozemky v týchto lokalitách. Takže mňa potom kontaktoval 2 týždne dozadu minister Peťo Kmec, ktorý mi hovorí, že či evidujem, ako niektoré mimovládky nadobúdajú veľké plochy pozemkov v týchto častiach. No a on mi povedal, že vieš, oni si to nastavili tak, že chcú minúť v prvej fáze 70 miliónov, ale teda ak logika toho má byť, že štát má vlastniť tie národné parky, tak on mi povedal, že my sme to prerátali a do toho by treba vraziť 500 miliónov, nie 70. Takže ak ideme robiť, že naozaj 100% výkup, tak na to nemá nikto peniaze a nikto ani nebude súhlasiť, aby sme 500 miliónov eur dávali do výkupu pozemkov, ktoré nám ako štátu je úplne jedno, či to vlastní súkromník alebo štát. Nechápem, prečo by to mal. Tam to reguluje zákon, že čo tam môžete, teda, že tam nemôžete nič robiť. Takže tých 70 miliónov bolo len tak, akože vyhodené do vzduchu, tak ja som hneď prijal rozhodnutie, že skupovať nejdeme vôbec nič, takže veľmi zlá správa pre tých, ktorí tam dovtedy niečo nakúpili, lebo môžu si to nechať a nech sa na tým kochajú. Počkajte, oni mimo vládky nakúpili pozemky za nič. A ľudia, ktorí mali informácie. Hej. A boli dohodnutí teda s predstaviteľom štátu. Hej. A pán Žilinka, haló, že štát to vykúpi za nejaké vyššie peniaze. Hej. No na to bolo, oni si v pláne obnovy schválili, že 70 miliónov cca ide do výkupu pozemkov v národných parkoch. Táto informácia minulý rok zbehla. A v tom momente sa otvoril priestor na to, aby kdokoľvek tam mohol ísť. Ako, lebo tie procesy skupovania zo strany štátu sa mali spustiť teraz. Hej, s môjim nástupom stihli zazmluvniť pozemky za 2 milióny eur, kde už sú akože zmluvy podpísané z oboch strán, kde ich zrušenie by znamenalo už penalizáciu, takže tie zase ja rušiť už nechcem, ale 2 milióny z 80 miliónov je bagateľ. A dohodli sme sa s pánom Kmecom, že tie peniaze, pokiaľ sa bude dať, prehodíme naozaj do iných projektov, ktoré pomôžu ľuďom, napríklad ako sú tie projekty o zateplovaní domov, alebo našli sme v databanke dobrých projektov, ktoré boli schválené, ale na ktoré nevyšli peniaze, napríklad na východe Slovenska, rôzne turistické veci, cyklotrasy a takéto. A čo aj niečo zostane potom, že vizuálne uvidíte rôzne turistické centrá, najmä na východnom Slovensku, aby sme tam nakopli proste turizmus, tak som povedal, poďme touto cestou, odkomunikujeme to aj v komisii, že pre nás je dôležitejšie riešiť toto a nie tamto. Sme pod časovým stresom trošku, pretože oni naschvále v tom, podľa mňa, v tej činnosti veľa vecí, veď aj teraz, keď som sa myšiel, som dostal, rýchlo dojde do 10. niečo treba podpísať, že čo to je za management, že niečo ja, ak nepodpíšem do 10. tak neviem čo, hej, však, a to sú presne tieto veci, že to oni takto vyťahujú ešte stále, kým to získame kontrolu nad tým ministerstvom, že to vám proste takto zo šuflíka stále niečo vybieha, ale ten management je o tom a to je ten môj hlavný odkaz. My musíme naozaj robiť veci, ktoré majú zmysel. Ten plán obnovy, to není dar, to je pôžička. Ja viem, že oni to stále nechápu. Ja som sa aj Kolikovej niekedy pýtal, že či si uvedomuje, že celá tá súdna reforma je vlastne
o výstavbe budov, ktoré nepotrebujeme, ale budeme to musieť vrátiť. To je len výhodná úroková pôžička, ale to je pôžička. A preto, ak ja by som mal byť pritlačený s vládou tiež do kúta, že čokoľvek len niečo urobte, tak ja neviem čokoľvek robiť, lebo to musíme vrátiť niekedy. My máme robiť len veci, ktoré majú zmysel. Áno, aby to malo, ľudia... hej, aby to malo, takže, prínos. Ale ja sa vás chcem spýtať teraz, ale úplne seriózne. Budem sa teraz hrať na Kovačič-Hanzelovú. To si teraz ako predstavujete, že teraz čo tie chudence v tých mimovládkach, im zostanú tie pozemky a čo oni s tým môžu robiť? Čo s tým majú robiť teraz s tými pozemkami? No, môžu, ako to oni hovoria, nech konzervujú prírodu. To znamená, že nech teda žiadna aktivita tam nie je. Takže nakoniec oni dosiahli svoje za svoje. Áno, nech to majú. Pozrite sa, veď štát určuje zákonom, bez ohľadu na to, kto čo vlastní, že ako sa má správa. To je aj v zdravotníctve. Veď zákon by mal určiť, že jak sa nejaký subjekt má správať. Ak raz zákon hovorí, že v 5. zóne ochrany prírody nemôžete stávať, nemôžete tam v podstate nič robiť, tak to je jedno, či v tom 5. zóne ochrany to vlastní súkromník alebo štát. Vy si to zo zákona viete regulovať. Vy nepotrebujete vlastniť ako štát 100% pozemkov v 5. zóne ochrany, aby sa tam rešpektoval zákon. Však zákon sa musí rešpektovať bez ohľadu na to, kto je vlastník. Takže my to nepotrebujeme. My tam nepotrebujeme ani centimetr štvorcový vlastniť. Takže toto je nastavenie naše. A potom druhá vec, ktorá napríklad sa nám veľmi dobre podarila, veľký problém je napríklad čistenie sedimentov na dne slovenských riek. To sa nerobilo dlhé, dlhé roky. Som prišiel, bola tam súťaž, o ktorej sa hovorilo, že by mala byť až za 150 miliónov eur. A ja že, kto to ide robiť? A oni, že no súťaž, že nejaké externé firmy by to mali robiť. A ja že, my máme slovenský vodohospodársky podnik. Nie? No a to nemá kapacity. Že on má staré lode, že on to už to musia... Za 150 miliónov však, tak kúpime dve lode a môže to robiť slovenský vodohospodársky podnik. A priebežne. A priebežne a môže to robiť celý rok, však to je štátna služba. No a toto výsledok bolo, že stále mi to nedalo, že prečo to je také drahé. Alebo viacerí ľudia mi hovorí, že vieš čo, ale že to je vec za dobre 20, 30, 40 miliónov, ale nie za 150. Tak si predstavte, že tam bol pokus tie sedimenty definovať, že sú toxický materiál na spodku tých riek. A v momente, ak je to toxický materiál, tak sa to úplne v inom režime musí celé. Lebo už potom to nemôžete len vyťažiť a hodiť na breh a na polia a povedať, že to je kvalitná, dobrá humusová nejaká časť, že to zauriete. Už to potom musíte na kamiony. Kamiony a špeciálne skládky. Ide, a to máte pár iba 8 skládok na Slovensku a to už sú úplne iné papiere, úplne iné. No dobre, ale bavme sa zase o tom. Toto si niekto nachystal, takýto kšeft. No a to, čo je, že ja som povedal, my touto cestou nepôjdeme. Pôjdeme cestou, že je nenormálne a to je pred nami, ako to urobíme budúce týždeň na rokovaní parlamentu. Si predstavte, že ten slovenský, lebo my máme dva podniky. Vodohospodárska výstavba, to je firma, ktorá má na starosti Gabčíkovo a niektoré ešte takéto objekty. A potom máte slovenský vodohospodársky podnik. Ten má na starosti koryty riek, ten má na starosti vodné priehrady, ako napríklad, ja neviem, Domašu, Oravská priehrada a podobne. Litovská Mara. A problém je, a teraz sa normálne na týmto zamyslite, čo vám poviem, sme zostavali rozpočet a tam bolo, že v kolónke, že dotácia pre slovenský vodohospodársky podnik, že 2,5 milióna eur. V tom podniku robí 3300 ľudí. Iba na výplaty tam ide 60 miliónov ročne a oni dostávali zo štátneho rozpočtu 2,5 milióna. Lebo niekto, že niekedy urobil nejaký audit, ktorý si nikto nevie predať do toho objednal ani. A z toho auditu im vyšlo, že opravnené náklady v tom podniku sú 2,5 milióna eur, takže štát by mával dať 2,5 milióna eur. 58 miliónov, ešte raz hovorím, sú platy iba. Výsledok tohoto, tejto transakcie, bol ten, že ten podnik bol permanentne v totálnom deficite a v strate, lebo keď vám raz niekto nedá ani na výplaty, tak čo máte robiť? No. Išiel som ďalej a teraz pozerám. Predstavte si, že jedna z tých činností, ktorú vodohospodársky podnik robí, je, že on prečerpá v podstate vodu, spodnú vodu, poskytuje vlastne vodu rôznym plnohospodárským subjektom na poli a tak ďalej. Platby za tieto činnosti nechodili na účet slovenského vodohospodárskeho podniku, a to je 14-15 miliónov ročne, ale chodili na účet Envirofondu. Takže oni dodávali nejakú činnosť. Oni dodávali činnosť a nemali za ňu zaplatené.
Keď si teraz kliknete alebo kedykoľvek na internet a dáte si Slovenský hospodársky podnik a dáte, že dotácie alebo podobne, nájdete len články o tom podniku, nemajú nám mzdy, ministerstvo dotovalo a tak ďalej. Navodzovali dojem, že tá firma ako keby je problém a nevie finančne fungovať a proste a tá firma má na starosti všetky vody na Slovensku. To znamená, oni tu vytvárali pojem a podľa môjho názoru hlavný zmysel toho bolo, aby niekto došiel a povedal, pozrite sa, tá firma dlhodobo je... Štát je zlý vlastník. Štát je zlý vlastník, poďme to sprivatizovať. Mantra. Poďme sprivatizovať vlastne slovenské vody. No a teraz, čo sme spravili dohodli sme sa na budúci týždeň preklopíme všetky platby z Envirofondu do Slovenského vodohospodárskeho podniku. To znamená, to, čo oni dodávajú, za to budú mať zaplatené. Platiť budú v podstate, dáme, zreálnime platby za činnosti, pretože 15 rokov Slovenskému vodohospodárskemu podniku napríklad elektrárne nezvyšovali platby za vodu, ktorú im poskytujú aj do Mochoviec, napríklad do jadrových elektrární ide voda, ktorá to ochladzuje. A predstavte si, že nikomu nevadilo, že tam sa 15 rokov nezvýšili tie sadzby. Inflácia odvtedy je 120%, ale zaujímavé, že pri štátnom podniku im to nevadilo, že by niekto povedal, že viete čo, ale tak zreálnime tie platby. Iba tieto operácie, čo som povedal, by mali spôsobiť, že ten podnik zrazu bude, nebude v strate. To ešte sme sa ani nepozerali na ostatné veci, čo tam sú. Len tieto dve veci zrazu zo dňa na deň urobia, že už sa bavíme nie o podniku, ktorý je ekonomický problém, ale je to o podniku, ktorý je normálne stojí na nohách. A ja sa teraz pýtam, kto tu mal cieľ vytvoriť dojem o tom, že pozrite, máte tu všetko, čo je v štátnych rukách, nefunguje, ale to, čo je v súkromných, tak to poďme dať súkromníkom do ruky. Takže toto sú tie veci, ktoré ani nemusíte byť, že jadrový fyzik, ani genius, aby ste si normálne pozreli základnú matematiku, jak je to nastavené. A keď idem potom a pýtam sa, že ale prečo to takto je, že roky a oni, že to, no my sme na to upozorňovali, ale nebol politický záujem. No jak na toto nemôže byť politický záujem? Len preto, že politický záujem bolo postupne vytvoriť dojem, že tu je problémový subjekt, ktorý nás stojí 60 miliónov na dotáciách, pritom oni vám nepovedia, že im ani nepokrývali ich základné náklady. Tak to poďme dať preč. A zrazu by niekto získal kontrolu nad slovenskými riekami, nad slovenskými spodnými v podstate vodami, bolo by vybavené. Ja som bol, bol som na kontrolnom dni v parlamente, ktorým sa tuším aj stretli, a ja som s niektorými poslancami, ktorých nebudem menovať, stál v tom ten parlamentný bufet, ak je tam terasa, sme vypalovali zobáky a tak sme videli to Rakúsko. Tam tie veterné vrtule, ktoré jednoducho hyzdia ten výhľad. Áno. Predchádzajúca vláda teda na čele s Janom Budajom do tých veterných parkov chce investovať a treba to a musíme byť prudko zelení, ale ja si neviem predstaviť, že na Slovensku, v tej krásnej krajine, budú 200-metrové stožiare, kde sa budú točiť vrtule a veterné parky po celom Slovensku. Čo ako minister životného prostredia mi poviete na toto? No, bola za mňou firma, ktorá si vytipovala 13 lokalit na Slovensku, že kde by to radi robili. Z tých 13 si vybrali 4. Ten ich zámer bol taký, že stovky veterných týchto. A pozrite, Slovensko, teraz si najskôr povedzme realitu a fakty. Slovensko je najväčší producent zelenej elektrickej energie na svete. My patríme medzi 5 štátov na svete, ktoré majú najzelenšiu elektrickú energiu, pretože ju produkujeme po A z jadrových elektrární, ktoré produkujú len paru, po B z hydroelektrárne v Gabčíkove a po C sme vo fáze z nového nejakého nakopnutia, modernizácia výstavby asovských bohuníc. To znamená, pán minister, zabudli ste na vojany. A súbežne sme v odstavovaní Vojan a Novak. To znamená, že to nám zniží vlastne tie CO2 emisie o skoro 1/3. Takže my ešte aj v tomto sme lepší ako tí, ktorí nás poučujú. No ale problém, ktorý je, však mal som rokovania s oceliarmi, s Duslom Šala a tak ďalej, tak ďalej. Problém je, že slovenský priemysel nedokáže byť utiahnutý týmito vrtulami. To je len proste pozlatko, to je len taký marketingový trik, že aj my sme zelení, to nerieši vôbec nič. Náš priemysel, ak má fungovať, potrebuje jadrovú elektrínu.
Bodka. My, čo potrebujeme kam investovať, nie do veterných mlynov, my potrebujeme investovať do prenosovej sústavy. To sú tie dráty, čo vidíte na poliach. Pretože napríklad proces, tomu sa tak pekne hovorí, že dekarbonizácia priemyslu, tak v prípade dekarbonizácie napríklad US Steelu, US Steel má myslím 3 pece, ktoré dnes fičia skôr na tie fosilné, alebo teda na uhlie. Ak toto prehodíte, to, čo chcú oni teraz urobiť, že tie z tých troch minimálne dve pece by mali ísť na elektrinu, a elektrinu si zoberte, áno, je takýto nápad, že teda... No, to, kvôli... to si nevie predstaviť nikto, čo je to za množstvo energie. Tak tá elektrická energia, ktorá bude spotrebovaná pri pálení, teda pri tých peciach, távedi, tá bude predstavať takú spotrebu, že budete potrebovať na východ Slovenska v podstate ďalšiu jadrovú elektráreň. To je taká spotreba. To znamená, tieto mlyny a toto všetko, to je len také pozlátko, že akože aj my to máme, ale my toto nepotrebujeme. Takže, no a na to, keď povieme toto cestou teda tej dekarbonizácie, a ten priemysel pôjde výrazne hore v spotrebe elektrickej energie, lebo tak keď zrazu potrebujete aj pece poháňať elektrickou energiou, tak to, čo u nás bude najväčšia priorita investovania, sú tieto prenosové sústavy, pretože tie káble majú nejakú kapacitu a keď vy zvýšite spotrebu elektrickej energie v priemysle výrazne, no tak tá kapacita nemusí stačiť. Takže nové trafostanice, nové rozvodné káble. Takže toto už keď ideme teda tou cestou, tak nie tieto veterné parky, ale toto je to, čo budeme my musieť prestabiliť. Ale potom v opačnom prípade, akože Slovensko je absolútne energeticky sebestačné. V roku 2025 máme mať dostavené Mochovce 4. A už dnes sme pokrytí na 98% naša spotreba. Našimi vlastnými zdrojmi, ak sa nám podarí udržať Gabčíkovo, to je 10% elektrické energie spotreby, takže každá desiata žiarovka ide z Gabčíkova. Máme tam na stole ešte nejaké dva projekty. Jednu, čo by sme chceli oživiť, je na Hrone výstavba takej vodozadržnej priehrady, ktorú Budaj 4 roky dozadu jedným proste podpisom zrušil. A tá priehrada je veľmi dôležitá, pretože Hron sa nám začína oteplovať a keďže jadrová elektráreň používa vodu z Hrona, tak je, začína to byť problém. Toto Budajovi nič nehovorilo. On proste nieleže zabranil tom projektu, ale on ešte zaradil tú lokalitu, kde tá priehrada má byť, ju zaradil do Natury 2000, aby nám ešte skomplikoval ruky, že tam nič nebudeme môcť stávať. Takže toto všetko veci, ku ktorým aj dnes budeme mať s vodohospodárskou výstavbou rokovanie. A toto je základná bezpečnostná infraštruktúra štátu, ktorú potrebujeme mať a bez hľadu na to, čo tu bude kto vykrikovať, aké mimovládky toto cesto pôjde. Pán Taraba, posledná otázka pred prestávkou, potom necháme poslucháčov. Bude teda tak, že ak vravíte, že sme sebestační a sami si vyrábame teda dosť elektrické energie, príde ten deň, keď ľuďom, aj, ktorí spolu vlastnia tú, vybudovali tú jadrovú elektráreň, jednodru, že či budú dostávať za normálne ceny tú elektrickú energiu. Viete, no lebo je... ja som to hovoril x krát, ja nemám problém s tým, ja vyrábí sa 120%, čo potrebuje, a tí 20%, keď predajú za miliardy do zahraničia, nikomu to... Ale vlastným ľuďom? Presne tak. Veď to je jak nori, nie? Veď nori predávajú plyn celému svetu za reálne ceny, ale keď sa vypínalo Slovalko, lebo v Slovalku 51% mali nori, tak som mal informáciu, že cena elektrickej energie v Norsku stála vtedy nejak 6 eur, keď túna v podstate bola na tých historických maximách. A oni majú za 5, 6, 7 eur preto, pretože oni pre vlastný priemysel, pre vlastnú spotrebu, pre vlastný národ, oni využívajú úplne iné ceníky. Oni v podstate majú tie hydroelektrárne z tých fjordov a podobne. A to isté, takto to funguje na konci dňa v arabských štátoch. Áno. Však šejkovia vlastnému národu to predávajú za cenu v podstate iba nákladov. Šmíšnu. A toto musí byť aj proste koncept preto štát. To, čo sú dve dobré správy, tým, že na jednej strane áno, tie ceny energie nás prekvapili a zrazili dole,
Na druhej strane sa veľmi zrýchlila dostavba Mochoviec 4, aj v podstate ekonomicky dáva rácio teraz ešte dorobiť aj Eslovské Bohunice. To znamená, že aspoň trošku sa skonsolidovali tie investície. Štát tam má všade podiel, žiaľ nevlastníme to na 100%, ale ten podiel tam je. To znamená, hodnota toho štátneho majetku v týchto projektoch zrástla. A ten koncept, ktorý je, že sú firmy, napríklad mal som stretnutie s ferozliatinármi z Oravy, ktorí proste prišli a oni vždy budú mať typ aktivít, ktoré majú tak vysokú spotrebu elektriny, že buď si poviete, že ich tu chcete a ste ochotní nájsť pre nich schému, alebo potom ako budaj poviete, choďte všetci preč. A títo ferozliatinári sú pekný príklad, lebo vo Francúzsku ten priemysel, ktorý je náročný na elektrickú energiu, zastabilizovali tak, že v plnej miere tú elektrickú energiu im vlastne štát vykrýva v rámci tej schémy. Nazval by som to, že na Slovensku máme taký fond, volá sa to Envirofond, a oni to preplácajú v podstate tak, aby sa dostali na ten priemer, ktorý je úplne že konkurencieschopný. Dobre, ale tu nikto nechce, aby sa niečo dotovalo, však za niečo sa to vyrobí, nech sa tam hodí 20-25% marža, aby bolo na opravy a na chod a neviem čo. A môže to ísť? Ja si myslím, že s tým by ľudia ani priemysel nemali problém. Áno. Ako to, čo máme dohodu v rámci s elektráňami pri cenách elektriny pre domácnosti, tá dohoda ešte bude platiť myslím 2 roky. Takže my máme nižšie ceny ako napríklad Česká republika a podobne pre domácnosti. Práve preto, že to bolo súčasťou tej dohody, že im spustíme Mochovce 3 a toto bola v podstate cena. No a teraz to, čo v rámci Mochoviec 4 bude musieť byť, aby takáto schéma bola aj pre priemysel. Uh-huh. Hraj. Dobre, idem. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň, prajem. Servus, Norbert. Dobrý deň. Už som dobehol. Si dobehol. Pánovi ministrovi musíme jednu legálnu vetu ešte povedať, než pustíme poslucháčom. Pán Taraba, tento rozhovor bol zaznamenaný a môže byť kedykoľvek použitý proti vám. Použitý proti vám. Jasne, není problém. Inak, už mám na linke poslucháča, ale ešte jedna otázka. Nedá mi to, pán Taraba. S akými nedemokratickými lídrami, prosím vás, sa budete stretávať v Dubaji? Viem, že zajtra letíte. Povedzte mi, kto to bude? No, neviem, Moniko, to si vymyslel denník je, normé príhodu, ale to už teda uleteli, ako keď aj prezidentská kancelára to zdementovala, pretože ich predpoklad bol, že keďže pani Čaputová tam ide o týždeň skôr ako ja, tak vychádzali, že my nejdeme asi spolu preto v jednom lieta, lebo sa neznesieme. No len problém je, že oni si neklikli na tú pozvanku ani na internete, kde je jasné, že prezidenti idú o nejakých 8 dní skôr, potom sa po dvoch, troch dňoch vrátia a potom idú vlastne ministri. Pozrite, ja tam idem s jasným odkazom. Európska únia tam bude presadzovať opäť nejaké šialenstvo, ktoré neschválí celý svet. Keď Európska únia sa chce odpíliť od celého priemyslu, tak celý svet sa z toho akurát tak teší, pretože ten priemysel niekam odísť musí, tak odchádza niekde za hranice. Je absolútne nelogické, že my presadzujeme takú mieru a také tempo za takých nákladov tej zelenej transformácie, že okolitý svet to odmieta akceptovať, tým pádom sú oni z toho tí benefiteri. My tu znižujeme v podstate emisie. No povedzte všade. To na plné ústa, smejú sa nám a vytešujú sa z nás. Áno, vytešujú sa, naozaj si mydlia ruky, pretože už dnes, keď sme vo fáze, že už priemysel automobilový odchádza, čo bola chrbtica v podstate európskeho priemyslu, tak to už je proste problém. No a toto je náš postoj Slovenskej republiky na tej konferencii. My budeme hlasovať za to, aby sa jadrová energia zaklasifikovala, že je zelená energia, aby došlo k záväzku, že sa trojnásobne zvýši zdroj elektrické energie z jadra. To znamená práve obrátiť tú loď, ktorú nastúpili Nemci, že začali vypínať úplne moderné nové jadrové elektrárne, a Nemecko do veľkej miery spôsobili túto energetickú krízu dnes v Európe, pretože stiahli v podstate elektrickú energiu, nakopli uholné elektrárne, a ak sa teda máme reálne baviť, tak Európa bez stabilného zdroja elektrickej... A tu sa budeme baviť o ruských sankciách, keďže všetky naše
reaktory fungujú na ruské palivo. Jednoducho je to taká technológia. Ak si Westinghouse myslí, že to vedia prerobiť na ich palivo, tak to bude asi smola. Čiže aj táto téma by sa mala rozoberať. To, čo je, pozrite, pre nás, my si musíme jasne hovoriť, a to hovorím aj v ochrane životného prostredia, keď ste sa pýtali na vlkov. Ja hovorím, v poriadku, ak niekto povie, nestrieľajme, aj keď budú premnožené a spôsobujú nárast škôd, vždy musí byť kompenzácia. Proste musíme si povedať, to Matia Graticová zver, jelenie a tak ďalej. Oni sú tak na Slovensku premnožené, že poľnohospodári hovoria, že ročne zožerú za 100 miliónov eur úrodu. Preto som aj povedal ministerstvu poľnohospodárstva, ak chcete riešiť vlky, ktoré vám spôsobujú 500 tisíc, najskôr musíte nám ukázať, čo idete robiť so škodami za 100 miliónov, lebo toto je primárny najväčší problém pre poľnohospodárov. Ale vždy hovorím, keď niekto povie, srnček je krásny, nechajme ich, nech sú premnožené, hej, tak 100 miliónov na stôl, kto ich dá? A keď ich nemáme, veď tí poľnohospodári strašne radi tých 100 miliónov zoberú a pôjdu na Sešely, na čo sa budú lopotiť na poliach. Ale nemôžete slovenským poľnohospodárom aj dať nižšie platby oproti nemeckým, čo máme vďaka Figelovi a jeho rokovacím schopnostiam od vstupu do EÚ. Aj sa pozerať na to, že premnožená zverin zožere 100 miliónov. Aj sa pozerať na to, že sa nevedia s produktami kvôli cenám dostať potom do obchodných reťazcov, kde ich tlačia v podstate potom poľskí poľnohospodári a dotovaní zo Španielska a podobne. A potom tu budeme robiť na agrokomplexe vnitra pred voľbami vždy kampaň, že zvýšme potravinovú sebestačnosť na Slovensku. No nezvýšime, pokiaľ tu neurobíme tieto veci. Takže o tom toto je, že tá schéma, ja som aj povedal, ak dostaneme na stôl, že aj tie vlky sú premnožené, ja nemám žiaden problém s reguláciou, v určitých častiach roka, na určitých územiach to je jasne definované. A keď si povieme spoločensky, že nechceme reguláciu, tak otázka, kto zaplatí škody. A nemôžeme to nechávať iba na jedných, že my si to politicky pretlačíme a ten druhý nech znáša náklad. Dobre, ale zase iba posledná veta. Toto je stejne hlúposť, čo ste povedali, lebo nad tým vlkom, to je predátor, nad ním sme iba my. Hej. A buď to zregulujeme, alebo sa premnožia a budú útočiť na každého. Presne tak. Dobre, páni. Ten vlk je dosť občas hladný. Teda, no. Dobre, páni, máme telefonujúceho poslucháča. Dobrý deň. Nech sa páči. Zdravíčko, zdravím vás, páni. Chcel by som to spýtať pána Tarabu na otázku ohľadom rybožravých predátorov, ako sú vidra, kormorán. Vidra je značne premnožená. Takisto máme aj veľké problémy s bobrom. A ešte ďalšia otázočka je, čo sa týka znečisťovania našich riek kvôli tomu, že neskutočný sajrajca vypúšťa z čističek odpadových vôd, že či sa mieni tým zaoberať, alebo nejaké stanovište nech voči tomu dá. Takže ďakujem. Majte sa dopo. Ďakujeme. Pozrite, základná logika, ktorá je, všetko, čo je premnožené, tak premnožené byť nemalo, to znamená, niekto tam zlyháva a všetko, čo je tzv. Ten angličan to volá gold plating a na Slovensku sa to povie, že uplatňovanie prísnejších noriem, ako je požadované, tak to tiež by sa diať nemalo. Preto sme aj dali do programu vyhlásenia, že pôjdeme so zákonnými normami na priemer Európskej únie, že nebudeme toto prekračovať. Takže my si urobíme všetky tie analýzy. Ja si viem predstaviť, že keďže títo aktivisti tam boli dlhé roky na ministerstve, vyslovene to tam okupovali, oni nedávali povolenky v podstate pri tých premnoženiach na nič. Hej? Veď keď nedávali už ani na medvede, ktoré žerú alebo ohrozujú ľudí, tak si viete predstaviť, že nejakí bobri ich nezaujímali úplne tak isto. My aj pri tých medvedoch sme nakoniec došli na to, že tam aj bola snaha ich eliminovať, tie problémové jedince, ale naozaj z ministerstva im nechodili potvrdenky, že môžete to urobiť. Tie povolenia tak zneli, že oni sami sa bali už potom tam konať, pretože oni mali dokázať, že ide o toho istého medvedia, o ktorého 3 dní dozadu poslali žiadosť. Mali povedať, koľko má váhu, jak ste ho mali odvážiť. Hej? Rodné číslo. Že či to je naozaj proste... Až tak im to napísali, že oni sa potom, buď to bolo časovo neefektívne, alebo sa toho aj oni sami báli, lebo tam bola potom hrozba, že ak presne dáte toho dole, ktorého ste teda napísali, tak z toho oni by mali ešte problém. Takže to je,
túto vec, pozrite, Filip Kufa, on s Rudom Huliakom veľmi intenzívne práve túto časť ochrany životného prostredia rieši, takže tam s riešeniami si môžete byť istí, že s nejakými oni prídu, ja to budem vždy akceptovať, ja ich považujem v tomto smere za odborníkov. Pokiaľ ide o čističky odpadových vôd, ja som to povedal už pri nástupe, myslím si, že ten záväzok je jasný z našej strany. Najväčší obnos peňazí budeme dávať do naozaj odkanalizovania obcí. Gro výdavkov zo Envirofondu pôjde týmto smerom. Pokiaľ ide o staré čističky, lebo asi aj tam je tá otázka, staré čističky, teraz máme zákon o vodách v parlamente, ktorý rieši napríklad tie malé čističky z domov, že máte nejakých 5, 6, 7 domov, ktoré sa dalo dokopy, urobili si nejakú čističku. Tam práve bol prijatý zákon, ktorý ohrozoval fungovanie tých čističiek, pretože tým ľuďom dal takú veľkú administratívnu záťaž, že ak by ju nesplnili od prvého prvý, tak tie čističky by nemohli používať. Takže sme aspoň narýchlo teraz prišli so zákonodarnou iniciatívou, aby neboli ohrozené tieto čističky, lebo to by bol práve tento ešte väčší problém, jak spomínate. No a keď sa nám podarí odkanalizovať 1600 ľudí udržateľne, teda 1600 obcí udržateľným spôsobom a dávate peniaze do modernizácie tých čističiek, tak samozrejme, že logika hovorí, že toho odpadu do tých riek bude oveľa menej. Ďalší telefonát, nech sa páči. Pekne, ďakujem, Nitry. Ja sa chcem pýtať k tomu Gabčíkovu. Ja som celkom zhrozil, ako technika, keď som počul tie číslo, čo ste hovorili, tak som si to hneď hodil do kalkulačky. No a vyšlo mi z toho, že v podstate budeme mať za ušami, samozrejme, ale za ušami musíme mať aj predušný minister, lebo 8760 hodín je ročne. A tú turbínu, ak by šla na ostoba, no to určite nešla. A teda otázočka na pána Tarabu je, že či sa ľady pohnú a teda sa budú riešiť veci a či podal teda trestné oznámenie vlastne aj na Budaj, aj na predošlého ministra za nedbavenie povinnosti pri správe cudzieho majetku, čo je v podstate trestný čin. Hej, a či sa teda bude v tom tieto veci konať, hej, lebo podklady má ona, nie Žilinka, predpokladám, takže či v tomto nejako koná. Pozrite, prvá vec, ktorá je, že vy keď o týchto veciach aj verejne hovoríte, tak už to je podanie trestného oznámenia, veď to je ex officio, oni majú povinnosť konať, ale tú vec, aby ste vedeli, je komplikovanejšia v tejto rovine. Oni zrušili verejné obstarávanie, lebo ho chceli nejak vylepšiť. Tie argumenty oni si nájdú, XY, ale problém je, že oni nedotiahli to nové verejné obstarávanie nikam. To znamená, že to bolo zablokované, pretože na výmenu tých turbín vy potrebujete aj žeriav. To znamená, že oni tam nejak začali kombinovať, že nemôžeme dojsť do štádia, a to je teraz ten komplikovanejší len problém, som nechcel divako týto zamestnávať. Darmo vy si objednáte turbíny, oni vám zavolajú, máme ich hotové. Keď vám sa zablokuje niekde verejné obstarávanie pri na žeriavy, ktorý, bez ktorého vy neviete vybrať tú starú, dať novú, to sú obrovské akože množstva. Pokiaľ ide o to, prečo to dospelo do tohto štádia. Do tohto štádia to primárne dospelo, lebo niektorí hovorili, že pozitíve na to sa vykašľali aj smeráci a predošle vlády. To nie je pravda, pretože kvôli rozhodnutiu Dzurindovej vlády to Gabčíkovo bolo v správe talianského Enel. Oni im ho darovali ako keby v rámci tej privatizačnej zmluvy s elektrárňami a popri tom dostali do správy, do nejakého dlhodobého prenajmu aj Gabčíkovo. Keďže Ficová vláda bola tá, ktorá vyvolala právny spor o toto vodné dielo a podarilo sa jej Gabčíkovo dostať pod správu štátu, tak bolo jasné, že v tom období, kedy už Taliani začali cítiť, že nad ním strácajú kontrolu a môže sa stať, že oňho prídu, a Slovenská republika ešte nemala také rozsudky, že by mohla povedať, že je vlastníkom, tak to, celé to obdobie bolo obdobie, kedy do toho nikto nechcel investovať. Taliani do toho nechceli investovať, lebo na čo budú investovať do niečoho, o čo môžu prísť. Slováci do toho neinvestovali, lebo čo ak nakoniec súd rozhodne, že by sme to mali vrátiť Talianom. Takže to je presne ten príbeh toho koňa, ktorému nikto nedá jesť ani ráno, ani večer, ale si ho striedajú. A dospelo to vtedy, takže to gro toho problému, aby ľudia chápali, lebo mi píšu však, a prečo to len nabúdajú, však poviete, to je na Fica. No, Fico je v tomto nevinne, zase musím povedať, pretože vďaka Ficovi a vtedajšej vláde
ten spor o Gabčíkovo bol úspešne dotiahnutý do konca. Niečo o tom vie pán Bžán, hej. A sme to vyhrali. Ale to B, že áno, bola to potom v roku 2018 vláda, ktorá vyhlasila to verejné obstarávanie a následne to bolo zrušené. A od tej sme sa nikam nepohli, prešli 4 roky a tie 4 roky sú extrémne kritické, lebo ak by sme dnes boli vo fáze, že to verejné obstarávanie by po 2,5 roku bolo správne vyhodnotené, už dnes by minimálne sa inštalovala druhá turbína. My to nemôžeme teraz odstaviť, že odstavíme všetkých 8 turbín, lebo elektrická energia je predaná. My potrebujeme, aby to dielo fungovalo. A nemôžeme si dovoliť, že poďme to všetko vymeniť za jeden rok, lebo tým pádom by sme ho museli odstaviť. Takže tá vízia je, že v podstate každý jeden rok jedna turbína by sa menila. Koľko ich tam? 8. 8. Fajn, posledný telefon na dnes. No, dobrý deň, tady poslucháč Brna. Pane Tarabo, ja si chci zeptat, proč neřeknete natvrdo, že prvotným dodavatelem pro to Gabčíkovo bylo ČKD Blansko. Jestli je to nejaký problém ako v tomhle? Máte chcete říct, že bylo to ČKD Blansko a tým pádem vlastne je aj v dnešní době jako je majitelem, bohužel jako jsou tam Rusové, to je pravda, no. Ale jako nevěřím tomu, že by byl úplný problém asi, že by se dostali na to stopku, kdyby to Blansko to znova dodalo. Ale máme tady ještě jednu firmu Mavel, já nevím, jestli jste třeba aj mluvil s tím Mavelem, ale ten Mavel by byl určitě schopný dodat ty turbíny, jako takhle pro ten Gabčíkov, jestli s těma se třeba takhle, jako takhle mluvil. To je vše, díky za tím. Děkujeme. Pozrite, nemám žádný problém povedat, že je to ČKD Blansko, že skoro nechcel spájat tu firmu, že jsou tam Rusy. No tak jsou, a čo? Však hej, tak preto je to viacerí to vyhodnocujú, že... Lebo my musíme vedieť, že každý večer sa musíme takto poďakovať Európskej únii za tieto problémy. Takže ja to riziko len pomenúvam, lebo ho pomenúvajú iní. To, čo chcem povedať, my urobíme veľmi, jak by som to povedal, my urobíme normálne verejné obstarávanie, že každý bude vedieť, dostať technickú špecifikáciu, tam budú nejaké kritériá, len musíme to urobiť v tom režime, že nám nebudú potom tí neúspešní uchádzači to nabúravať roky. Hej? To našim cieľom je dostať čo najviac ponúk, za čo najlepšiu cenu, čo najbližšie k Slovensku, keď je ideálne. Nech sú tam čo najväčšie subdodávky Slovákov. To všetko je ako v tej teoretickej rovine náš jasný cieľ. Takže ja sa ohradzujem voči nejakým tvrdeniam, že my nechcem robiť verejné obstarávanie a podobne a vybrať si nejakého niekde kamaráta a cez toto urobiť to vôbec, to, aby sme sa rozumeli. Ale musíme ísť režimom v takom, že v určitom momente nad tým rozhodovaním bude mať kontrolu vláda, ktorá povie a už stačilo, máme jasnú ideu, vieme, čo chceme, toto vychádza najlepšie, všetci si to môžete pozrieť, kto čo poslal. A nemôžeme sa dostať do toho, že teraz Jožko napadne Ferka Martinka a podobne a výsledok, že trpieť bude Slovensko, slovenský odberateľ a najmä to vodné dielo. Takže kdokoľvek bude splňať tie kritériá, čím viac ich bude, tým lepšie. Toľko podpredseda vlády, minister životného prostredia Tomáš Taraba, dnes v štúdiu Juh v dopoludni na Infovojne. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Problémov je veľa času málo, treba častejšie sa ukázať, lebo vyzerá to... Pozrite sa, ja len rýchlo viem, že už je veľa hodín, ale prečo, povedzme, ja chcem, aby takéto relácie u nás boli. Drvivá väčšina ľudí nevie, ako funguje štát, nevie tie niancie proste a absolútne nestaráte sa. Hej. Nevravím, že teraz poslucháči, ale proste ľudí to nezaujíma. A ono je to dosť komplikované, ale na druhej strane, proste ako majitelia tohto štátu, do toho musíme trošku vidieť, hej, aby sme chápali súvislosti. Lebo všetko bolo, ale však oni to, minister tu robí, a ten tu robí, a štát tu robí, a rozumiete, ale vždy to my platíme, tak sa treba pozrieť na to, čo platíme. Tak. Si myslím, ja, pozrite, ja som povedal, ja vždy prídem, keď vy budete chcieť. Myslím, že jasne aj komunikujeme s alternatívou, keď to tak nazveme, alebo teda s tými ľudovými médiami, ako to začali... Občianske. Občianskými médiami. Takže ja, pre mňa je to čest, vždy prídem, hovoril som to aj pred voľbami, že sa vám chrbtom neotočíme, neurobíme to, čo dovtedy robili, že v opozícii sa chodievali a potom už boli veľkí páni.
takže my si veľmi vážime, čo robíte aj pre informovanie ľudí a aj za kritiku sme veľmi, veľmi povďační. Aj to príde. Keď tak. Bude za čo, určite áno. Tomáš Taraba dnes v štúdiu. Ďakujem. Ešte raz pekný deň. Pekný výlet vám prajeme zajtra. Tešiť, ukážte, ako sa tešíte. Dá. Ďakujem pekne. No a my sa rozlúčime. Ďakujem vám za pozornosť, za podporu. Počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra. Pekný deň. Ďakujem takisto posluchačom, divákom za podporu, ktorú nám prejavujete. A ďakujem vám aj za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú. Dobrú noc.